racionálne sily, že na to, že vtedy neboli teda tie superhrdinky. Napríklad Anna z zelenou dobu. To je príklad silnej hrdinky, ktoré si my môžeme zobrať príklad, pretože čo? Dokázala sa obetovať pre svoju rodinu, čiže to si to bola sirota, to tam nie je. Áno, v podstate sama sa vypracovala, čiže ona dokázala ostať doma a obetovať to štúdium, preto lebo chcela pomôcť svojej rodine. Ale bola tam tá láska, dokázala si priznať, kedy sa zalúbila a že to je pravý. Čiže v podstate je to žena, s ktorej my sme si mohli zobať príklad, ale aj muž by si nemohli. Ale ženy, čítali si to niekto? Alebo videli si minimálne film? Áno, sú to silné ženy? Oni síce sú malé v názve, ale iné sú veľké. Napríklad Anna Erová. No jasne. Jasne, áno, ďakujem. Vypidla pančuka. Vnímne, ale to je moja obyvečnia. To je jedna z malá ženských hrdiniek, dievčenských hrdiniek, ako dievčatko. Takže mali chyba osvíc. Čo není stejný os? Dorotka, napríklad to bola fiktionárna. Rozplakala sa, keď uzoval ten uragán, niekde to preč. Nie. Čo urobila? Doma prochlapov, ktorí neboli plne schopní. A čo urobila? Zabila čarodejnicu. A Alica skrýva za drakom, ktorý sa stal totálne fenomén. Tá je všade, všade, aj tam, kde nechce byť, tam je. Dobre, čo všetky tieto knižky spája, je to, že sú to prevažne knižky, ktoré boli písané pre ženské publikum, pretože žiaľ, vo väčšine kníh pre mužské publikum sile ženy sa buď objavujú, ale veľmi málo. A väčšinou, ako povedala Peťa, sú také tie trpiteľky. Čiže žena, ktorá v podstate je jej predučená trpieť a na to a skončení šťastie. Sú napísané dobré, ale sú to vytielky a napríklad Anna Karenina, alebo čo je vlastne Skeva na Glovary. Dobre, Filip. Čiže či nie ste mohli? Ešte ďalej bolo sme? No, dobre, to sme povedali. Dobre, ale čo sa stalo? Asi tak 50 rokov dozadu nastal obrovský boom, čiže začali sa objavovať silné ženy všade pomaly. Čiže už nemohli sa len v literatúre pre ženy, ale aj v literatúre pre mužov. A navyše, neviem, či to sa plus alebo minus, ale v 90 rokoch minulého storočia sa strašne spopularizovala nejaká literatúra, ktorá priniesla silné hrdinky, nie vždy úplne silné, ako by sme my chceli, ale už snad proste bol taký zvon. Už je si v podstate z čoho vyberať. Dobre? Tých knih, akým sa budeme venovať. Takže to je Young Adult, čiže literatúra, ktorá je určená pre mládež. Napríklad to väčšinou teda býva paranormál, čiže sú tam nejaké tie paranormálne prvky, ako napríklad upíry, demóni, mágia, testovaní v čase napríklad. Ale odrazujú to v našom svete. Áno, ale odrazujú to v našom čase. Potom sci-fi, to väčšinou sa odohráva v budúcnosti. Potom urban fantasy samozrejme, čiže to posledný fantasy, ktoré sa odohráva v meste. A potom je adult, ako sa myslí fantasy, čiže high fantasy. Inak to je strašne teraz moderné aj tých kníh asi milióny. Potom Edal Paranóma, ktorým sa tiež budeme venovať. A Edal Fantasy. Dobre. Nič nám to nepomeňovali. Čiže to je ešte prevažne urban fantasy, čiže odohráva sa niečo v meste, sú tam nejaké tie nadrodené bytosti a tak ďalej a tak ďalej. Sci-fi, to sú ešte dystopické, napríklad to bolo Hunger Games alebo podobne také život, to je také dystopické science fiction. Potom katastrofické, ako je obľúbené momentálne v poslednom čase, pretože v tej strese nie je nič lepšie, ako si čítal o tom, keď celý svet padá. Inak je to naozaj odporúčané, je to strašne upokojujúce. Musí vaše obrovské problémy sú prišli v tom kľúčke. No tam sú tu za nami dobré. Dobre, čo to má spoločné? Má to spoločné to, že sú to knižky, ktoré sú určené pre mladšie publikum. Aj tie hrdinky majú okolo 16 do 18 rokov, čo je asi prvý a základný rozdiel medzi Young Adult Paranormal a Adult Paranormal. Sú tam oba typy hrdiniek, tá obeť. Hrdinka obeť a hrdinka silná, to si už povieme, a objavuje sa tá prvá láska. Dobre, rozdiel medzi Young Adult a Adult, ako som spomínala, je v tom, že v tomto prípade sú hrdinky ženy, čiže majú od tých 20 do 30 rokov, to znamená, že sú to ženy, ktoré už majú tú nejakú prácu, už si prežili tú svoju prvú lásku a hľadajú tú svoju poslednú lásku. Čo je dosť nezvyčajné, je to, že majú typicky mužské zamestnanie. To znamená, že to buď policajti, lordkyne démonov, majiteľky, barúci. Sú to v podstate nejaké tie zamestnania, ktoré, keď sa povie, neviem, že pár, tak kto si predstaviť ako majiteľa barú? Je to žena?
Vyšiel si za tým barom, keď svieti nejako chlapa. Tak môže vidieť žena, ale akože... Alebo fotí ten lovec s démonou, okrem teda papi. Tieto ženy sú samostatné, ale čo je napríklad trochu mi na to vadí, že je to až strašne prehnané. Že sú až príliš, až všetko moc, až príliš silné, až príliš samostatné, až všetko proste až tak veľa. A navyše, jeden problém s týmito knižkami je to, že bude tam to sexuálne napätie, alebo je to porno. Čiže, buď teda tá hlavná dívka má akože nejaký ten svoj love interest, niekedy 2, 3, 4 a tak, a potom sa veky sienie, proste túži po ňom a už proste sú pri sebe a už sa na sebe začnú diepať, ale nic nesne. No a potom je to iba druhá časť, kde už tam začnú opisovať, že to, čo tam deje a s kým sa to deje a čo tam robia a ako to robia a čo pri tom cíti obdvaja a podobne. Či to je niečo také? Nie, my sme nedali teda toho. Dobre. A čo je tam ešte v tom sexualizované obálky? Ako vidíte, pri tejto obálky nekto to porno, čo som pýtala. Je to, že tie hrdinky na sebe väčšinou majú buď nejaký najíklad proste, také tým bude. Alebo sú tam hrdinky proste takto sporo odjeté, to znamená, že väčšinou majú buď nejaké tielka a... Vy sa si nesmí Čiže, na tých obálkach proste keby je ten sex proste, že áno, sú to proste baví, ktoré sú naozaj sexy oblečené, ale čo je dosť zvláštne je, že tie samotné knihy už nie sú sexualizované, teda pokiaľ sa nedala to porno. Proste on sa nič, napríklad v jednej knižke, kde je tá hodinka ako mechanička, taktiež na obálke napríklad obtiahnuté nohavice a nic. Ona sa obtiahnuté nohavice proste pošnú, ktorá len tá podprsia, ale v tej knižke proste chodí normálne obločená. Má overali, proste nosí trička, že ona chce písať neobliekať tak ako na tej obálke. Čiže prečo by na tej obálke obločená tak ako je obločená? Asi to dobre, ale že to sú žena, je to otázka, že opisy, potrebuje žena na to, aby si kúpila nejakú knihu, takú obalku? Nepotrebuje. Nepotrebuje. Ako to chlapa, dobre, nahý chlap, ale nahý chlap, to akože to ešte chápe. Inak, ak na obalke nájdete chlapa s odhranou hrudou, to je úplne, že ona sa podľa. Alebo nie. To je dobrá rada, fakt. Dobre, jak Adult Fantasy, keď som spomínala, je to strašne taký veľký bum, to prežívalo. Je tam strašne veľa silných ženských hrdiniek, oveľa viacej ženských hrdiniek, teda silných tu je ako viac teda paranormál. Čiže ak naozaj hľadáte knižku, keď si mať väčšiu vysotu, že nájdete naozaj silnú hrdinku, oveľa viac by som odporúčala hľadať pošičku Young Adult Fantasy, čiže normálne fantasy knižka, ako keby ste mali ísť o Young Adult Paranormál. Áno, to je Twyla, dobre. Takže rovná sa to, ale ako príklad. Väčšinou hrdinky majú buď nejaké magické schopnosti, zaživého hrdinstva, dobrodružstva. Sú v podstate šilné ženské hrdinky, ale keďže to ten Young Adult a navyše je to pre ženy, obsahuje to ten romantický potom. On je na 95% tam vždy je romantický potom. Pomenáte sa nejakú knižku, kde nie je? Dobre, klasické fantasy. Tam sú už hrdinky, ktoré majú rozdielný vek, čiže môže sa jednať aj o mladé dievčatá, čiže od 15 do 30. Čiže do 30. Do 30. Možno aj 40 posledných rokov. Ale to mladé, ale mladé až aj také tie zrelé ženy. 35. Áno. Ja som aj 50. Ja akože také starosová, že už prechádzam. Ten vek v podstate u týchto hrdiniek je úplne, že naozaj od tých, ja neviem, čítal som aj od 13 ročných hrdinky a bolo tak, že prihá kniha pre dospelá ženy. Teda v našej pomáha 13. Čo je Hej, že akože naozaj to etat fantasy už sa nie, ono to môže byť spôsobené, že zatiaľ, čo ten Young Adult je skôr zameraný na cieľová skupina, nehovorím, že tie knihy nikto nečíta, nikto iný, ale cieľová skupina, pre koho sú tie knihy písané, je z názvu jasné a to sú proste tínedžerky. Čiže on a tínedžerky väčšinou, aj keď sú detské knižky, tak tam zase väčšinou sa nevidovia deti. Čiže môže to preto, aby sa s tým v podstate dokázala tá čierka stotožniť. Ale pri tom adult fantasy, tak tam už v podstate na tým tak nezáleží. Že tam naozaj tá hrdinka môže mať do tých 12 až povedajem po 50. Čiže to som knižku, kde mala 40 hlavná hrdinka. A môže aj viacej, tak to nebolo, to sa povedala. Je tam menej typických ženských hrdiniek, čiže sú naozaj také rôznorodé a
tieto knižky sú buď neutrálne, alebo zamerané na mužských čitateľov. Na mužských čitateľov. Naozaj je obrovské množstvo týchto kníh, ktoré sú zamerané aj pre ženy. Vyslovene sú zamerané na ženy, ale čo je paradoxné, že tieto knižky nie sú až také známe ako mužské. Čiže, dobre, zvlaku, vy mi niekto z vás povedať nejakú adult fantasy, ktorá by bola naozaj zameraná vyslovene alebo písaná pre ženy? Autorka si povedala, že tak poďme na tú paródiu, tak urobila asi nejakú osanový fanfiction o tom,
ako došla úplne úžasná, Mary Sue neviem, ako priziskovala, myslím, že tam mám niekde. Mary Sue neviem, nemám. A zachránila celú loď asi na tú polstránku, bola tam asi 5 minút na tej lodi, ale celú loď zachránila to takým spôsobom, že až na veky vekov sa jej na linii oslavovali ako štátny sviatok. A ešte si medzi tým stihla urobiť kávu. Dobre, v súčasnosti. To vlastne je to charakterová veľká postava s nereálnymi schopnosťami. To znamená, ja viem všetko. Ja viem rediť auto, ja viem letkovať, ja viem opraviť počítač, viem postaviť počítač, vyznám sa botanike, vyznám sa chemii, viem urobiť genetickú mutáciu a viem variť. A šrikovať. Americký štýl. A som tak sa postaviť. To sa nespomína. Dobre, vypíšu sa, že nás to pustí. Čiže táto postava je príliš dokonalá, ale nemá na to žiadne zázemie. My nevieme, prečo táto hrdinka vie štrikovať a zároveň opravovať počítače. A ešte si niekde pestuje vlastne ľudia a geneticky niečo mu pije. Proste vie to, všetko vie, všetko vie. A chýba tam tá reálnosť. My ďalej vie. Ďalej. Takže, čo je tento problém je v tom, že táto postava bola predtým typická len pre fanfiction a to práve preto, že tieto autorky neboli veľmi skúsené. V podstate napísali ti, že napíše takto zbúna vojka, napíšem si fanfiction o tom, ach, keby som ja bola tam, keby ja som bola Harry Potterovi, tak ja by som zachránila svet, ne Harry Potter, no. Jak sa volá, maj ino to. To presvedčí. Ako? No, ona je to My Immortal, než by bol snad, čiže možno je to My Immortal, či najznámejší fanfiction na svete? Teba. Je to najznámejší fanfiction na svete, dokonca má audio knižku, no je taký známy, že ťažko sa zháňa. Seriál má svoje. Aj seriál to má? Posledná mi hlavná hrdinka je taká Mary Sue, ktorá asi na prvej strane celý ten odsek bol venovaný tomu, že čo má na sebe. Pamätám si, že tam boli tie sieťkované pačušky a čierne nožky. Poveď ďalej. A to bolo na Harry Pottera. Nie, áno. Myslím, že do nich zalobilo Harry a Draco a ešte neviem, kto je to. No, ono v podstate je problém v tom, že nielen, že to postavie dokonal, ale všetci tú postavu milujú. Dobre, poveď ďalej. Lenže problém je v tom, že keďže náprv to bolo len tých fanfictionov, tak sa to dalo ešte akože tak akcentovať, pretože predsa len tie hrdinky autorky tam nebolo úplne skúsené. Neboli to profesionálne autory, čiže to si človek povie, že áno, to je to, čo akože do niekoho nadal, aby to nevie písať, ako však to nie je. Akože. Ale to nekvalitní knižky, protože kvalitní knižka lečilo potřeba, aby ta postava skutečně měla své slabosti a charakterové části, až tak tyhle ty důležitý věci, bez kterých to může vývovat. No, ale že čo sa... To není. No, táto postava, alebo tento tých postavy sa začína objavovať aj v už vydaných knižkách. Myslím si, že to práve tým, že tých ľudí je tak strašne veľa, že nie úplne každý to zvládne, ale však vydajú takmer všetko. Mohli sme menovať. Majú rovnaké črty a to znamená, že hrdinka má jedinečné schopnosti, čo zachrání svet, hrdinka je krásna. Všetci hrdinku milujú, ako sme povedali, tam celý svet sa do nej zaľúbi a má nejaký špeciálny pôvod. Ako dám to ja. Poveď ďalej. Ako naozaj, keď sa tak zoberiete, tak tých Mary Sue naozaj vo svete veľa. Ale čo je dôležité, je, že otázka spracovania. Ona nie každá Mary Sue je v podstate zlá. Ja som čítala knižky, kde v podstate bola hrdinka Mary Sue, ale boli to dobré knižky. Ono záleží o tom, že naozaj dáte tej hrdinke, či bolo taká plocha, bude dokonalá, alebo či dáte nejaký tých mútových démonov, alebo či dáte nejaký vývoj, že áno, je síce super, ale na základe tohoto je super. Napríklad Unreal, neviem, či to niekto z vás čítal, je to v podstate o hrdinke, ktorá zapýtala sa na školu a videl by prišiel na to, že je zo Zeme, pretože na Zemi žili len ľudia, ktorí mali alergiu na iné svety. Tak si proste urobila falošnú identitu a tvorila sa, že je z armády. Za mesiac sa stihla naučiť celú históriu armády, bojovať a má tak dovať, že vyhrala. A vedela všetko, na kamkoľvek prišla, čokoľvek potrebovali, toho všetko vedela. Vlastne existuje jedna Mary Sue, už stále, či ste Ne, a to je Polčetehen. To je naprosto přesný, protože je to Karel Máš, že jo? Nebo takový, on se do něj sám stylizoval potom. Tvrdil, že to jsou jeho zážitky, který on zažil. Ale on však neviděl, že je Německa. No právě. Právě, že je Němec. Ne, skutečně, ano, to je Mary Sue jako mužská, že
pravda, to je první rok, první jako 11-15 série, on je dokonalý. Jako, je tam vysvětlený, že prostě ty schopnosti má, protože se to prostě naučil v Evropě a už je nejmladší, no, je třeba okolo 30. Takže jakoby má moje možnost to získat. Ale jak je to dokonalá projekce, on pak se nejprve vyspelizoval, ale jako takové. To je dokonalá, dokonalý příklad. A funguje to, že jak, jak to má Rusko jako kytlavý a dobře, ta dobrodružná linie prostě funguje a umí prodat jakoby tu dokonalost. Takže to zřejmě může fungovat. Chci se povedat, vlastně to poslou myšlou, to tron zo skla, keď sa to bude trošku venovať, pretože to, že hrdinka je Merisiu, mi došla až v druhej knižke. Lebo tá autorka tak, tak dobre schovala, že na to proste sa človek až tak nezamyslí. A Bela stále tu je to typická Merisiu. Ona proste, ona príde na školu, kde sa všetci do nej zalobia, a okamžite v ten deň má asi troch nápadníkov, má latentné schopnosti, čiže nedokáže ten hlavný deň žiť myšlienky, ani nikto vlastne nedokáže ublížiť. A je tak úplne dokonalá, že v podstate nemá žiadnu, no aj plocha. Proste ona nemá žiadnu v podstate iba do toho, že keď ju musí práve, tak proste skladne. Dobre, typy hrdiniek. Jedna hrdinka je to, je ten, som len slabá, že som len slabé. To je hrdinka, ktorá je obeť. To znamená, je to hrdinka, ktorá musí byť zachránená mužom. Ktorá je tam v podstate v celom príbehu je tam na to, aby bola niekým zachránená. Pomenúť sa na nejakú takú knižku, kde hrdinka musí byť taká, že okolo si zachráňa, pretože nedokáže sa zachrániť sama. Šipková ruženka. Áno, rozprávky. No. A ten ich nezachránil, ktorý sa mi pinzant na čo nebo. Reinterpretace. Áno, šipková ruženka. Nebo je to fanfikce. Totiž v šipkové ruženke, v tej úplne pôvodnej, princ prišiel do veže, našiel na úženu, leže na posteli, tak čo si povedal? Musíš. A šipka ruženka sa prebrala potom, že porodila dvojčatá a jedno dieťa to vysalo, dieťa je vysalo proste ten trvaj, ktorý sa tu prostá. Čiže nelenže z nás, ale tam nechá a už šiel preč. Ako si spomenala, tie schopnosti sú zvyčajne lahodné a nevyčívajú, napríklad, že spí. Ale to je schopnosť, ja by som tiež spola, keby som mohla stávať. A ako si spomínala, dala Twilightov, čiže má tú latentnú schopnosť, ale nevie, akože na čo je tá schopnosť. Vie zachrániť svet? Nie. Ďalej. Potom druhá je to tá strpná hrdinka, Kiga hrdinka, ktorá si vie poradiť a skôr tomuto typu hrdiniek sa my budeme venovať. Mužská postava je tam ten akože love interest, čiže niekto, koho ona miluje alebo kto miluje ju, čiže tá romantická línia, ktorá v týchto knihách väčšinou teda je. Ale je rovnako silný alebo silnejší, čiže nie je to nie je ten záchrad, je to v podstate ako keby rovnocenná postava. On môže byť aj slabší. Väčšinou býva silnejší, ale nedáva tú silu najavo. V podstate pre ňoho je tá žena rovnocenný partner. To znamená, že teda bojujú spolu. Občas je len teda do pošľuby ten slabší, napríklad, ja neviem, pýta, povedzme si. On tam dosť, akože no, mohol tam do pošľuby tak trošku. Ale nikto necíti. Prosím? Nikto necíti. Akože, áno. Ale to počul, áno, ako to bolo dobre, Svajletu, ja, ako, ten tam bol na to, aby sa vyzriekol. Teda vo filme sa proste len vyzriekol, lebo to mám rozumovať. Ďalej. Čo je ale ani zlé, je to, že niekedy to, ako som spomínala, je to prehrané, proste je to až hodinka je príliš dokonalá, príliš sa stráni všetkého, v podstate cíti, že proste to nie je také až také reálne, že tá hrdinka je už nejak... On je rozdiel medzi tým príliš slabá a príliš silná. Čo my chceme je, my chceme nájsť nejaký ten stred, ten zlatý stred. Je áno, ako my tu to, my vieme, kedy sa poradí, ale sme si prísali, že nevieme si poradiť s tým. Pozorujem sa, to je to. Hej, poradí. Ďalej. Takže tam potrebná tá rovnováha. Otázka lásky. Ako som spomínala, romantická línia je dôležitá, ale ono sú vždy dva druhy lásky. Je druhý je láska tá romantická a je láska k rodine. Alebo zvieratá. Čiže láska alebo nejaké vzťahy dôležitý sú, je to dôležitá súčasť deja. A niekedy je dôležitejšia, ale táto láska nemusí byť nutne teda tá romantizovaná. Čiže napísa prvníka dosť často, teda ak je tá knižka dobre napísaná, musí bojovať s tým problémom, že láska povinnosti. Môže si brať lásku, napríklad, neviem, ujdem so svojím milovaným a kašom na svet, alebo zachránim svet a opustím tú lásku. A
A nikto si to možnosti nie je absolútne správne. Ono dôležité je, že či a ako sa hodníka rozumie na základe čoho. Napríklad pekný stav, motiv jej konania bola síce láska, ale bola to láska k sestre. Čiže nebola to romantizovaná, ani v podstate nikdy ona nič nerobila kvôli romantizovanej láske. Čo ju dalo dokonca bola láska k tým príbuzným. Bola ochotná ona obetovať záchranu v podstate sveta alebo nejakú revolúciu, ak by to znamenalo, že záchrani svojich blízkych. Je to správna možnosť? V podstate by bola správna možnosť pre ju. A napríklad ja som to neodsudzovala, ja som sa ju snažila pochopiť v tomto. Alebo napríklad, keď on postava obetuje svoju lásku, preto aby zachránila svet, aj to je v podstate správna možnosť. Ja trošku problematicky vôbec to, že je tam vždycky ako versus na povinnosť, že vlastne tohle to se mužský, jakoby mužskýho tématu úplne často neřeší. Mužský hrdinové tohle to tolik neřeší, když chápu, že to může být jednou pravděpodobně spořeným tím, že pro ženu ta případě stavu se vlastně tady na případ řekněme rodiny a děti, že prostě členy... Nejlen tak, ale mužský hrdina většinou taky pompírov, že on je nějaký sám, on většinou nějaký matko, on se nemá, nerieši svoje nic, nevzdu, že tam většinou má kamarád, to je skutečne ako by sa len rozdíle, že opäť rozdíle. Hlavne sa hovorí, že žena má vlastne väčšiu infináciu k tej rodine. Ale také je tomu teda víc tlačená. A žena častie ešte rieši morálku. No, hlavne tým, lebo musíme stále vidieť, že ona si úplne najviac musíte na urobí tej rodine v podstate tie zväzky, kvôli tomu, že v podstate tý žena tej rodiny doma s nikom a už si chodí do roboty, tak tam horšie. Čo tam v podstate rozdiel je? Veľmi dosť to bolo strany videli ten film Nebude kráľovstvo, tak tam to bolo ako veľmi pekne ako spracované tá láska, že obetovala teda seba, aby zachránila svoju sestru a takže ten sa aj zachránila. A... V podstate hej, áno, to je to, že proste ani jedna si môže si nemusí byť správna. Teda, pardon, obe môžu byť správne. A mi záleží tom, že či naozaj, čo všetko za tým stojí. Obetovať v podstate všetko, samú seba za záchranu, v podstate milované osoby, obetovať milované osoby za záchranu sveta. A to všetko záleží o tom, že v podstate je dôležité čo rozhoduje, ako ja si nemyslím, že myslím si, že je správne zachrániť svet, obetovať svet za osobu, ktorú poznáte a milujete. Ale je správne za obetovať svet kvôli osobe, ktorú si vedli včera, ale cítite, že to láska na celý život. Nemôžeme diskutovať, akože pokojne sa zapájajte na nejaké otázky alebo nejaké postrehy. Čo je veľmi dôležité v tejto literatúre je aj to, teda aj knižka dobrá, že hrdinka, bojovná hrdinka, sa snaží poznať samú seba, čiže má nejaký ten vnútorný vývoj. Čiže pýta sa sama seba, kto som ako napríklad človek, lebo často bratia hrdinky nie sú úplne človek, takže riešia, to som moji rodičia, odkiaľ som, a nie som človek, čo som potom, a čo to zo mňa robí. Potom, že čo chcem, chcem zachrániť jej spôsobu, chcem zachrániť svet, alebo chcem zase najlepšie ten rok Pokémonov. To vlastne spadá aj do toho, že čo je pre mňa najdôležitejšie. Je pre mňa dôležitejšie tá záchrana toho sveta alebo milovaná osoba. Čiže knižka by v každom prípade mala obsahovať nejaký ten rast tej hlavnej hrdinky. Čiže ona ide od nejakého bodu A do bodu B. A nikomu by sa stalo to bod A. Hej, lebo to je proste úplne dlhá hrdinka. A tá hrdinka proste sa nemení, je stala taká istá, tak o čo to je? Ono to nie je o tých videoch, potom je to len o tej záplatke, že áno, to je. Akože je to mimozumčné, ale to je koniec v podstate. Ja by tiež som sa počím videoť, ja to nie práva ako nás, nie som to nechal na veci z toho, potom. To, že sa na veci z neho, ej. Ja som na recu, ja sa takým dobre, ale recu je to ak, že ty prežiť. Konan se nevyvíjí, ale jakoby, a na ní to pochápu z toho, což je jako je dneska ten braný, ale není to tak vůbec hlavně, to takhle samozřejmě nepsal, má obrovský jako vášně a temný jako část osobnosti. Ale samozřejmě jakoby nevyvíjí se. Na ní jakoby to, co jsem co zažívá, kolik zabije monster, to se mu stane druhýho, to, když, pardon, je tam jedna věc, a to je, když zemře ta královna pirátů, kterou on miloval, tak to je pro ně jakoby důležitý zlom, ale není jistý, jestli jakoby ho to promění, ale je důležitý, že stále jakoby se tomu vrací. Ten hrdina prostě on ostane, on je nemený, on ostane a žena je, žena sa mení, žena je tvár na hrdinka. To znam jednu z hrdinku, ktorá je, alebo teda poznám, ale väčšinou strašne veľa hrdiniek je, že sa menia. Nie sú tie hrdinky ako začali. To je
prostě častější už jen a velmi azijské než mužů. Jeden z rozdělů. Nejdeme dále. Dobře, a jak už povedala, ty postapokalyptické námety jsou teda naozaj teraz momentálně populárné, naozaj tak odpoučou, keď se cítíte doma. Prečo sú dobré je kvôli tomu, že tam väčšina tak kniž má silné ženské hrdinky a to, ako si musí byť, pretože prežiť na druhý deň je také dôležitejšie ako láska. Tie knižky sú väčšinou o prežití, to znamená, že následne nejaký koniec sveta hrdinka v podstate chce prežiť. Čiže momentálne pre ňu priorita je prežiť. A neprežije vtedy, ak sa zvalí na zem a začne plakať, že svet je za ňu krutý a čo ona komu urobila, že proste tu musí byť a tie je hlad, ktorý ju zachráni. Musí si poradiť sama. Angel Fall, totiž ešte prekladne momentálne, keď som odporúčala, mám sa tomu trošku venovať asi. Divergent, to tiež vyšlo teraz a The Darkest Night, to myslím, že iba po anglicky. Tie sú v podstate relatívne silné ženské vedinky, ktoré sa setli s tým, že svet končí a musia to nejak vyriešiť, pretože napríklad v Angel Fall chce hlavníka zachrániť svoju sestru, v Divergente chce hlavníka zistiť, že kto je. A The Darkest Minds tam v podstate hlavníka chce prežiť a nakoniec zachrániť svet a svoju lásku. Späť. Som asi urobila chybu. Chcem sa dať niečo. Ona sa tam spýta, ja mám pohľad. Nie, ja som sa chcela spýtať, že nejaký na to nejaká silná ženská hrdinka. Dobre, úplne krásny pýtav, ktorý mi dala silná ženská hrdinky je Ketný sa zrý o život. Kto čítal tú knižku? Kto nečítal tú knižku? Kto nečítal, ale videl film? A kto nečítal, ani nevidel film? A kto vôbec ani nevie, o čom sa jedná? To je postup celkom. Dobre. Táto hlavná hrdinka, ako my si spomínali, má schopnosti. Ale to nie je meristujú, pretože všetky tie schopnosti sú vysvetlené tým, že sa bola nutená prežiť, posrať sa o svoju rodinu, tým tréningom prechádzala niekoľko rokov a čo je veľmi dôležité, priznala si, že ona nebude nikdy schopná poraziť protivníka muža na boj jeden na jedného. To je veľmi dôležité, pretože na to strašne veľa autorov zabúda a pokojne pošlú ženskú hrdinku do boja s mužom a hrdinka vyhrá. A v podstate na to nejak, ja neviem, akože proste pilotnú fyzicky na to, že ona nemá až také predpoklady. Ak sa stretne dobre vycizená žena, dobre vycizený mužom, tak väčšinou akože pokiaľ to znamená. Je to nevýhodne, ale je to sport, tak sa hovoří. To moc je v Kerlingu, to je tá. A ten vyhrá, ale je to nebude vole ženský na to, že tam je ta síla důležitá, že oni metou ten by to nejkáme. Tak ono záleží, že muži mají sice vyšší psychickou sílu, fyzickou sílu, ale ženy mají zase většinou vyšší texty rituální. Ale hej, práve, že proste oni väčšinou sú rýchlejší a práve sa střelí vo svojej manželstve. Áno, preto napríklad, keď som dala ten múk, pretože to bolo najlepšie logické vysvetlí na to, že prečo mohla vyhrať. Ale proste, keď úplne nemohla s niečom, tak som... Tak, ale ona umrela zložom, rozdíska. Proste ona, ak netrenovaná, by nemala šancu už proti určitý. Ale na tej knižke je super to, že tá autorka to priznala. Áno, keď si je super to, že vie v podstate prežiť, ale boj ide na jedného, ktorý si prehrala. Preto v podstate aj ona, keď na konci bol... Spoileri? Tak asi nie. V podstate autorka to jasne priznáva a je to jedna z vecí, na ktorú naozaj veľa hrdiniek zabúda. A napríklad mi je strašne divné, keď si čítam o hrdinke, ktorá v podstate nikdy nebojovala a zrazu ju po týždni tréningu ju postavia proste proti chlapovi, ktorý ja neviem, ako už tým netremá alebo toľko, a ona vyhrá. A bez tréningu akože dobre môže byť túto výhodná a niečo si akože všimnúť, ale väčšinou akože je to dosť taký nereál. To bolo vlastnejšie, lebo niekto bude počuť, že niekto bude ospravedlnený tým, že hokej je taká ohybnejšia a toto všetko. A aká kniha mala by tam dal ten nočný kúr, tak tam ten hlavný hrdina povedal sám, že odmala trénoval so svojou sestrou a že ju nikdy neporazil. Dobre, ale tam tá máš odmala trénoval, to je ten ale že aj ona, a on nikdy neporazil. No a to je ten posledný bod, že ona trénovala, ona nebola nejaká, ktorá zdarzu začala trénovať, že ja som tiež čítala akože knižky, kde to bolo uveriteľné, proste baba, napríklad tu Angel Fall, bolo, že proste baba došla proste základom, ktorý ju proste šikanoval, jej veľa proste bolo, že mu jednu razí, či ho prekvapí a očakávala, že keď sa začne byť žena s mužom, tak spoločnosť zasiahne a ju roztrhnú od seba. A tým pádom v podstate ona vyhrá tým, že mu ukáže, že ju nemôže šikanovať. Čo sa ale stalo, bolo to, že v tom prostredí ona bola, mali pravidlo, ak sa dvaja ľudia začnú byť, nikto do toho nesmie zasahovať. Ona vtedy pochopila, im začala tu všetko mlátiť, že teda
toto nie je riešenie. A nakoniec vyhrala, ale vyhrala tak, že v podstate povedal, že musí vyhrať rýchlo. A to naozaj jasne cítil, že musí vyhrať rýchlo, pretože nevydrží dlho, aby mu mlátil. To znamená, že využila to, že bola atletická a že teda tuším, čo tam urobila, že zložila, ale bolo to proste vysvetlené, že áno, vyhrala síce, ale na základe toho, že bola vytrenovaná, využila moment prekvapenia a musela vyhrať rýchlo, pretože ona by proste nevydržala. Aby on mlátil proste dlhavý a neviem, 10 minút, tak proste umrie. A to je to dôležité, že môže vyhrať, ale na základe čoho vyhrá. Má to nejaké to posadne, tak nejakú nejakú hlubku. Nie je to merisťu, ktorá príde a niekoho zmlátia, ho, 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 ho. A jako Divergent, tam bylo, že jak to postavili do boja, že v té frakci, proti tomu, že myslím, že prvýkrát, keď tam byla v tom tréninku, že ta Therese byla taká slabá a že on ju strašně zbil vtedy, že ona měla něco úplně polamané a nevím čo. Ale potom už na další krát ona vyhrala, ale to mě jako, co z toho nevydalo, to, podle mě. To je přesně to, že já přesně na tom nevím, že jsem narážala. Akože oni mi to, že vyhrala, tím, že byla na něho strašně nasraná. A ja, že to je taká blbosť, proste. On je asi 4-krát väčší než ona, 4-krát silnejší, si vie, čo proste hovala, ona tam nejakom seba za pre ním v živote nebojovala, proste mesiac tam bojuje a ono ho porazí, to je taká blbosť. Teda ako presne úplne na túto knižku som ja narážala, keď sa povedala, to nie je zrovna. Takže som to úplne krásne myslela a som ráda, že mám podobný názor na toto. Proste naozaj hrdinka došla, bola tam na neviem pár dní a postavili proti chlapovi, alebo proti chlapom, ktorí boli vyšší, silnejší, Okay, čiže sme si prebrali tie výhrinník a teraz si povieme nejaké reálne príklady, keď by ste si chceli niečo prečítať. Ja sa veľmi ospravedlňujem, hry o tróny tu rozebrať nebudeme, pretože som to nečítala, ani som ten seriál nevidela, ani žiaľ teda nechcem, lebo nemám na následné veci. Ale teda naozaj, čo som si načítala, sú tam silné ženské hrdinky, sú tam dobré ženské hrdinky, ale teda nie je to knižka pre mňa a nechcem hovoriť o niečom, čo som nečítala. Takže dúfam, že toto bude niečo chápete. Marissa Mayer je autorka knižky, to mesačné kroniky, neviem, či ste niekto čítali, čo to v češtine, máme tu aj zastupkyňou Eglondu. Dobre, v podstate knižky sú budú 4, je to Cinder, Scarlet, Crest a Winter. Návety sú rozprávky, čiže Cinder, čo to asi môže byť? No, typujme si ja. Cinderella. Potom už krás, správne, Crest, teraz pánom Scarlet. Šokujúce. A objavil sa tam mesačná princezna a mesačné kráľovstvo. A mesačné kráľovstvo má záračné schopnosti. Inak akože dobre, knižka je síce podľa mňa teda inšpirovaná silne anime a zrovna týmito dvoma dielami, ale je veľmi dobre napísaná. Tá hrdinka je naozaj veľmi vyrohodná, je dosť silná, ako som spomínala. Vy sa postaví celé na seba, ale predsa len je to posledný ľudský človek. Má teda ľudské vlastnosti, to znamená, že bojí sa, nie si úplne sama sebou istá, ale aj tak v podstate to, že musí niečo urobiť, že nie dopredu. Jedine taká slabšia hrdinka by prišla tá šalatienka, to už nebolo podľa mňa taká silná hrdinka, ale akože to si naozaj odporúčam. Je to sitičko, sa to odhráva v nejakom roku 2000, neviem, 500, alebo kedy. Dobre. Tavolo Pierce, niekto pozná? Je to veľmi dobrá autorka, žiaľ teda nemá nič preložené do češtiny ani do slovenčiny. Má výborné ženské hlavné postavy, je to knižka, ktorá, alebo tá knižka sú dosť silno feministicky zamerané. Má dve také univerza, alebo teda prostredia, ktorých píše, a to je to Tornal Universe a Circle Universe. Môžeme to no? Čo znamená feministicky zamerané? Má veľmi, prvá knižka, ktorá vyšla v 1803, čiže naozaj tí silné ženské hrdinky boli už aj v minulosti, je Alana The First Adventure, čiže Alana prvé dobrodružstva. Je to gender bendé knižka o hrdinke, ktorá má 11 rokov a chce byť rytierom. Ale žije v spoločnosti, ktorej nemôžu byť ženy rytierky. To
znamená, že má dvojča, brata dvojče. Ona sa v podstate prezlečí za chlapca a vstupí do Rytierskej akadémie ako svoj brat. Lebo v podstate inak by nebola. Ona je on. Áno. Inak Jennifer Bender je dosť populárny v tomto žánri, tiež som to. A ako som spomínala, predstaviteľky majú tiež šťastnú mužskú prácu, že sú to rytieri, policajti a podobne. Alebo teda oni, hlavná téma je o tej rovnoprávnosti, že ako spomínala v tej Alane, že ona v podstate celý čas bojuje s tým, že musí skrývať to, že kto je. A potom v podstate, no to bylo zase spoiler, ale v podstate sú tam aj knižky iné, kde už v podstate napríklad predníka je dom o tej minulosti ešte pár sto rokov predtým. To je to, je dom, ktorý sa nenazujú tie aj tie postavy čiastočne. Proste oni, to je ako jedna ktorá ako Terry Pratchett v podstate. Je to seria kníh, kde v podstate sú rôzni hrdinovia. Je to niekoľko storočí. Môže to byť niekoľko storočí, ale len môžu tie si na seba, upolárenie na seba, ako si namysľať. Alebo proste vnúk, alebo pravda, pravda, alebo niečo také. To je podobne. Čiže téma je tá rovnoprávnosť, čiže rovnoprávnosť ženy a muža. Čo je dôležité je, že autorka má strašne voľný vzťah k sexu a manželstvu. Zvláštne. No dobre, v našom prípade normálny, to znamená, že nie, že... Dobre, väčšinou aj tých jej edrov znamená, že hrdinka si nájde svojho vyvoleného. Sú vlastne celý život svojho ostania až do smrti a majú spolu sex po svadbe. Alebo teda, keď je ten vzťah nejak akože už pevný. Zatiaľ, čo hrdinky od Tamori Pierce majú sex v podstate dosť už relatívne mladom. Víš, čo možno aj nie mladom, nepolantika tam, ja som nečítal do tým podiatoky, ale nie je tam napríklad ten prvý sexuálny akt, to je prísť o panenstvo, proste tiež mám panenstvo a potom nerieši sa to. A ten proste prvý partner neznamená, že je posledný, oni v podstate vysedbali niekoľko partnerov, proste nebol to také, že ja neviem, že sa vyspali s hocikým dojšu okolo. Nie, ale proste neriešia to, že prvý prvá láska, prísť o panenstvo, o, a teraz úplne iná žena, proste sa to stalo a mám ešte toho istého partnera, alebo už mám iného, ale proste je to tam. Samozrejme, že týto partner nejakým spôsobom miluje, ale nie je to také, že... Oh, nie, nie je to porno. To je ako, že nejasne, že to nie je porno. Je to kniha pre mládež, v podstate, takže to nie je porno. Je to spomenuté, že áno, išla tam a išla tam za tým účelom, lebo by ďalšia zemky vysky. A tá sladá nie je životný sen. Ona v podstate večera tých rodník sa na dnes vydá. Ale... Musím kúpiť šlásky? Nie. Je to proste také, že naozaj už teraz si odskúšali to svoje, už sú nejakou takúto veku, že musím založiť rodinu. Ale nie je to také, že ono, keď bude už mám 18 rokov, musím sa na pýtať, musím mať 20 detí, prosím teraz a prosím, musím si splniť tú svoju ženskú povinnosť a odrodiť si proste svoje deti. A ženy sú tam výkonné na hej. Čiže v podstate hrníky, to som sa patrú, že to také feministické, že ono to ukazuje tú ženu v takom, že áno, je rovnoprávna mužovi. Lebo čo je dôležité, feminizmus nie je o tom, že žena je jedna rade na mužovi. Feminizmus je o tom, že žena je rovno cenná mužovi. Čo teda dosť No oni toto pokazujú totiž to radikálne feministický obraz. Je stejná, ale je rovnocenná. Tak, oni kázať radikálne, ale proste feminizmus je o tom, o rovnoprávnosti pohlaví a v tom zmysle rovnocenné všetko. Už keďže sú tam dosť dominantné, respektíve dominantné vzťahy sú v podstate vyrovnané, ale ženy v podstate v tom románe sú dominantné. Tak to strašne veľa dobrý tým ženských postav. Aj mužských postav. A je tam naozaj vyrovnaný vzťah, čak už tam páry, ktoré sú naozaj vyrovnané, nemusíte povedať, že ona, alebo on pán trvá v tom páre, v tom vzťahu. A čo je dôležité v tom, že u muža to je úplne bežné, že vysiela niekoľko partneriek, kde sa teda ožení. A už je to tým chce povedať, proste, že je úplne normálne o tom, že žena vysiela niekoľko partnerov a potom sa vydá. Že nemusí si to dať posledný prvou chlapa, ktorou stretnú. A to bol ten, čo to zavolal, to bol ten feminizmus. Ďalá teda napríklad to slovo Lioness, to je teda séria Immortals, Becca Cooper alebo Circle of Magic. Ale vidíte, aj tam obálka, koní bielia. To je tá zaklinačka koní v podstate. Dobre, tu je tá séria Trónu skla. Hľadanika je Selena Stratotien, ktorá je námorný vrah. Je to v podstate Mary Sue, pretože ona je má nejakých 17 rokov, je najlepší námorný vrah v celom svete. Je to žena, drobná žena, krásna je najže. Veľmi schopná, v podstate ona ide hoci koho zbije. Ale to tak dobre to prosím, to tak dobre posiedky zakomponované, že keď to čítate, nemáte pocit, že bože, preboha, zase a zase a zase. Jenom bez toho, že teda. No ona v podstate má tých svojich vnútorných démonov, začne to v podstate na začiatku je pár tých poviedok, potom teda následuje prvý ten román, ktorý začína už v tom, že teda ona bola vo vezení nejaký rok v podstate, kde musela v podstate bola nejakou môjom alebo čom, ale tým vytiahol v podstate princ kráľovstva, lebo zrovna beží súťaž na rovného vraha kráľovstva.
to je za 4 roky. Máme oblíbená reality show. Hej. A on si proste vyberie, pretože je nejaký 24 v podstate nejakých šlachticov a každý si môže priviesť svojho šampúna. No a on jedna slúbi, že ak vyhrá, tak bude slobodná. A ona tým pádom v podstate je vysvetlené, že teda ona je silná, že áno, tým väzením naozaj už není tak, akože v podstate nejaká tam utíkajú a proste už nevládze. Dobre, pardon, prečítajte sme to fakt, dobrá knižka. Hermiona je úplne úžasná podľa mňa ženská hrdinka, pretože je inteligentná, samostatná, láska je pre ňu dôležitejšia, ale v podstate aj rodina, aj povinnosť je pre ňu veľmi dôležitá. Ak sa nebo sa tej chlap vykašle, tak proste nehodí pre ňu dôležitá, ale v podstate aj tak robí to, čo musí, robiť musí. Navyše, na väčšinu záhad prišla práve ona v celej knižke. Na koľko záhad prišiel Harry Potter sám? Na žiadnu. Na žiadnu. Ron Weasley? Na žiadnu. A Hermiona? Ona prišla na to, že kto sa skrýva v Červenom sýkne. Ona prišla na to, čo sú to Horcrux. Ona prišla na to, že naozaj dary smrti existujú a čo robia. A ako ich nájsť. Ale ja robím 60. Prosím? Robím 60. Robím 60. Robím 60. Hej, ale... Potom... Dobre, vedel vám však, ok, super, ďakujem. A vy teda teda tú iniciatívu, kde treba? Poďalej. Rob Truman, toto je už adult sekcia. Ona má jednu veľmi dobrú sériu, to je Trickster Series, poďme ďalej. Mám hrdinka je barmanka, bojuje s démonmi, aj keď teda nemá super schopnosti. Je tam napísané, že sa s nimi bojuje, ale tak ako keby pomimo. Nebudem spoilerovať, je tam strašne veľa zvratov, úplne úžasných, taký, že keď máte pocit, že tak dobre, toto bol ten zvrat, ok, super, a tak potom tam ešte nejaký ďalší zvrat. Takže v podstate celé tie knižky si v takom nejakom napätí a rovnako ako Rowlingová má tie prekvapenia. Čiže ak naozaj hľadáte silnú ženskú hrdinku, ktorá sa potí a vyberá, tak táto séria je úplne pre vás. Poďalej. Dobre, Patricia Briggs, je to tak knižka, to jej séria je Mercedes Mercy Thompson. Poznáte niektorú sériu, je dosť známa, má aj preklad, čiže vy to nepoznáte? Požádám si měl mechaničku Maggie, což je dát komiks o tomhle slavný slavnej původně z undergroundu americkej. A to právě taky hlavně hrníka. Ten jeden komiks, kde jsem viděl, že mě hlavně hrníka přibrala. A je asi protože to hra v posledných postavách, které jsou posledný psychicky a často i fyzicky, to má obsesi vlastně wrestlingem, a několik těch hlavních hrdinek jsou wrestlerky. Ale dokáže to dokonale jako smíchat, takže mechanička Maggie a vyšly dvě alba, takže se to dá se. Dobre, je to automechanička, kto sa doplatmi a v podstate každá kniha má nejaký samostatný príbeh. Je to asi jedna z týchto sérií, ako si je dal paralelová, je asi taká jedna z najznámejších, takže som proste prekvapená, že teda to nepoznáte. No akože dalo sa to, no nebo to poniesla. Terry Pratchett. Terry Pratchett je proste autor, ktorý má čo kniha, to silná žena. Nevadí, že aj keď sú niektoré tie knižky majú teda tých mužských hrdinov, určite je tam nejaká veľkáša postava, ktorá je naozaj že silná. Ďalej pohľadá to bez skúšenia, je čítala, že môže byť malá postava, vedľašia postava, také čarodejnice, tie sú úplne úžasné, tam si nájde každý svoje. Zuzanská Stohelic, kamo Zuzanská Stohelic. Ďalej, Vlasko Čitka, ďalej, alebo Angua. Toto všetko v podstate silné ženské hrdinky, ktoré v podstate niečo dokázali. Nie len pre seba, ale aj v podstate pre svet. Čarodejnice trochu preskočíme. Sú teda jedinečné, pretože sú, majú rozdielný povahy, majú rozdielný vek a rozdielný vzor. Čiže každý si vie nájsť ten svoj vzor. A ako vieme, sú všetky tri, je to matka, panna a tretia. Kto vie, čo to je, tak to povedia, že ticho. Lebo sa nehovorí. Napríklad staré Kalkova, Juha, teorizuje to, že je vydatá. Ona sa má za rozhodnožku, pretože má niekoľko detí potom, čo je manžel zomrel. Ale všetky sú od neho. Lebo učala Anežka Dolíčková bola úplne iná ako tie tri predošetrovnice. A Tonička Bulava, ktorý je môj úplný favorite proste a charakter, tá je úplne iná ako všetky predtým. Čiže na ňom je úžasné to, že on dokáže urobiť ženu a urobiť jedinečnou. Musí, aj keď má neviem 20 tročenic, tak každá tá tročenica je úplne proste iná. Napríklad Tonička Bulava má veľmi silný vzťah do Rómu, čo sa napríklad veľa tročenic sčudovalo, že akože prečo ona sa chce vrátiť tam, kde vie, že budú nenávidieť. A v podstate ako jediná, používať naozaj reálnu mágiu. Na čo sa to hlavne v čarovnici čarovali, ale čarovali naozaj veľmi málo.
Večer tam mali nejaké voľné knižky, mali iba posun čase, v jednej knižke mali čarovný prútik alebo zmenili mačku na človeka. Ale to knižka je v podstate jediná, ktorá naozaj využíva viac tú reálnu mágiu, napríklad to, že chcem sa vidieť. Proste mágiu, ktorú využívam mágovia. Tak. Ale on nechce, niečo ako mágu sa úplne zrejde, lebo... Tak, lebo čarodejnice, ide o to, že čarodejnice sa karajú na tom, že oni by tú mágiu vedeli používať, ale aby riešili problémy bez toho, aby ju používali. Napríklad tá vysokočasná je najsilnejšia čarodejnica. Úplne najsilnejšia. Ale ona v podstate nepoužíva tú mágiu, to nechce. Ona použije halovolom, že človek v podstate má pocit, že ona čarovala to, že si ona nečarovala. A samozrejme, napríklad aj Donička sa, každé kúzlo, ktoré sa Donička naučila, sa naučila od inej čarodejnice. Čiže oni to vedia, ale nepoužívajú to a v podstate Donička je jediná, ktorá to používa. Neviem to vysvetliť prečo, ale v podstate je to tak. Takže už nemáte, že ho vyhovať, že to je povedecký. Tak tam je
postava Vin, ktorá podľa mňa má úplne najlepší osobnostný vývoj v knihe. Ona začala ako mám v podstate taký ten street urchin, v podstate je to preložený jedničník, ako taký v podstate dieťa ulice, ktoré sa strašne bálo, čo poviem povedať. Jediné riešenie, ktoré našla pred pomerom, bolo, že chce utiecť. A ona v podstate prešla takým vývojom počas tých troch kníh, že posiaľ z nej stala veľmi silná ženská knihka, ktorá takto dokázala akceptovať toho, kto som, a dokázala akceptovať to, že nemôže pred problémom utiecť. A jediné riešenie problému je sa mu postaviť oči v oči, aj keby to mohlo znamenať to, že napríklad ona zomrie, alebo že si ublíži, alebo ublíži niekomu inému. Či tie hrdinky v videoknihách v podstate musí akceptovať toho, kto sú. Častokrát oni majú v podstate problém v tom, že zastavujú nejakú úlohu, ktorú považujú za nejakú napísanú úlohu, napríklad Vin, tak ten jej bradý celé hovoril, že ty musíš byť nevidená, nikto ťa nemusí mať ako ženu, každý ťa musí mať prvať ako zlodia. Čiže v podstate formoval brat to, ktorý tým je. V iných knihách, napríklad Lawbreaker, čo bolo ako Vin na vašej drožde, tam jedna z rodinie v podstate bola formovaná do toho, že musí byť dokonalý vládca. A vždy musí byť vážna, vždy musí v podstate nemôže prejavovať emócie. Ona v podstate sa naučila to, že to nie je v podstate to životný cieľ. Životný cieľ v podstate je urobiť niečo pre seba, niečo, čo cítim, že je správne. Teda ako spomínala, ako sa vyzbol, potom z doma vychádza ten Lawbreaker, ktorý ako by je na váš položený, napísal dve knižky, Young Adult, kde je mužský hlavný hrdina, to je Steelheart, na obálke, to je vlastne v podstate o tom, čo by sa stalo, keby naozaj svet získal superhrdinov, ale teda niektorí ľudia získajú superhrdinosti. Ale namiesto toho, aby sa z nich stali superhrdinovia, sa z nich stali superzákonáci. Čiže je to svet, kde všetko ovládajú, napríklad Superman si povie, oho, mám zem, pomajú zničiť, ja budem ja vládcom. No, to sú takové alternatívy. Hej, a akože odpočal všetko od neho. Potom Daughter of the Empire, tam je chyba autor. Facebooky autor, toto nadvezuje na agendu čítal Rychvorsáka. Tri nové války, tak sa to volalo po česky. Tam boli počkej Linovia, tak toto v podstate je knižka, ktorá sa odohráva niekedy na druhej strane tej tvrdiny. Vôbec sa nezaoberá tú vojnu, tam ona je úplne nejaká na tej 10. kolaje. V podstate Mára, hlavná hrdinka, jej vydrží rodinu a rozhodne sa pomstiť. Čiže ona ide systematicky, krok po kroku, využíva, zneužíva, vydiera, zabíja. Všetko robí preto, aby dosiahla tú svoju pomstu. Je jedno, ohrozí svoj život, ohrozí svoju rodinu, bere risk na seba, ale v podstate chce, ide za tým svojim, a čo je dôležité, v tejto knižke nie je absolútne prvej, nie je absolútne žiadna romanca. Jediné, čo tá hrdinka cíti ako láska, tak to je akože... ďalej, pretože medzi knihou, medzi knihami a vizuálnym
medzi cudzí do vyšlosti. Papier znesie viac. Sa hovorí, kniha je väčšia diverzita. O filme a komikse, film, hlavne film a telka sú konzervatívnejšie médiá. Čiže tam tých ženských typov nie je tak veľa. Najčastejšie, ako ste vraveli, keď vám povie niekto ženská hrdinka vo filme, príde vám na um niečo takéto. Tomu Raider, hej. Pre neho už nie je zlá hrdinka, ale viete, ako proste nereálna. Proste to by je vadilo, hej, kedy naozaj mala vykonávať tie veci, čo vykonáva. Nie je to ako logička, proste to je len vyslovene plochá postava s minimálnym vývojom, ona nemá žiaden origin, proste neviem o tom, či by mala možno nejaký obskurný bodycock u filmu, alebo nie, ale proste nevedia o tom ľudia, hej, ona je plochá. Je, ale nie cez lidu, s charakterovou postavou, charakterovou. Ja vravím, že nie je silná, ale nie je to silná hrdinka, na ktoré sa zameriame. Prepáč? Generálne je to hlavne tým, že ako sa tie zbrane pri popruhy. No, napríklad, hej, ja myslím, že to je... Prebehu pohodný by tam mala krvavé. Pretože, že vlastne tým úzovým by sa na to pozeralo prížine však, hlavne, že vyzerá sexy, hej? O tom, tom sa vyzerá. Myslím, že teraz tá nová hra vlastne, čo je to, Frajerko. Fetiš. Ono to vypadá strašne kluče, když se na to jako z povrchu. Ale když se tak viděla jsem hlubší analýzu a pak to že to je hodně super zmiňovat. Teoreticky může být, ale to by se povedala předtím, než jsem si poznala ty Gabriela tak učím hvězdo. Tak to víš, pro mě to je také, že Matrix a Ghost in the Shell. Dobře, jdeme dále. Producenti, proč to je? Producenti a režiséři jsou většinou muži a kniha, aj keď slovo, ktoré dokážeme napíšať ženské postavy, nemám pocit, že tí producenti sa nejak snažia, aby nemajú ten pocit, že sa musia snažiť, aby na plátno priniesli do mužského hrdinku. Proste je strašne málo tých ženských hrdiniek a možno to asi ani nezaujíma. Keďže väčšina veľkých filmov sú je pre mužov takýchto akčí. A doteraz, pomaly toto leží, uvidíme, ale doteraz to bolo proste naozaj tak, že je tam ten rozdiel medzi knihami a medzi televíznou produkciou a filmami. No poprvé, hrdinky často pripomínajú spisterky, čo nemusí byť zlé, keby neboli iba hrdinky, ktoré pripomínajú spisterky. Ďalej? Potom to dole hen klapka. Ja viem, lebo niekto mi nebá hrdinky. A objektivizácia hrdinky. Ahoj, no pekne. Neskôr ako to ja myslím, pretože nevadí a priori, že tie hrdinky sú napríklad navlečené v tesnom oblečení. To je v poriadku, pretože Superman je tiež navlečený v tesnom oblečení. To je Česko. Len potom sa proste spomením, čo mi na tom vadí. Ďalej? Hrdinky majú často prvky dominatrix. Aj keď nie je oblečenie, väčšinou je to tá koža alebo proste určitý bič alebo niečo také. Často sú správaním aj tie hrdinky, ktoré sú dobre podané, aj tie majú určité prvky dominatrix správaní. Čiže majú tendenciu napríklad k sadizmu alebo proste ke strašnej tej naozaj dominancii. A to sa vysvetľuje tým, že ako nejak sa mení postupne mužské a ženské role v modernej spoločnosti, tak
ztrácí ten gen. To může být, hej. No jasně, mohl můžeš. Není zase oženil se jenom chlapou. A to byla dobrá se, že ty ženy zase naopak jsou jako bez tom vidí, jako tady to, co ztrácí. Tak hej. Hej, jakože teda je to už ta situace o dost lepší, musím povedat, ale ještě žijí je ta situace tam, kde například jako stíhá, nebo teda. Je tam ta rovnost ještě na té obrazovky, můžeš dělej. Zriedka jste automaticky, jako se vzpomínali, ženské hrdinky mají většinou při sebe kliku kamarátov, rodinu, alebo nějakých radcov. Prostě nie je to ten lone hero, ten typu Rambo a čo ja prosím, že on je sám. Jsme ďalej. Dobre, teraz prejdeme na prvú superhrdinku, ona bola naozaj prvá superhrdinka. Objavila sa už ďalej, objavila sa už v roku 1941, prvá hrdinka v komikse DC. V roku 1942 dostala vlastný komiks. A je jediná superhrdinka v komikse, aspoň podľa informácií, ktorú som prežívala, ktorá má dlhotrvajúcu sériu, v ktorej ona je hlavnou superhrdinkou. Alebo existuje ešte nejaká iná séria? Miss Marvel, ale Miss Marvel je akoby jedna, že funkcia, ale proste tam nie je jedna hrdinka, ktorá je... No Miss Marvel je ona jedna hrdinka. No ale Miss Marvel je viacej, teda nie je teraz nejaká nová, malá, ktorá je muslimka. Proste nie je to vždy tá istá. Ale to prostě. Ale oni se taky měnili, protože do jí jakoby hráli. Když jsme šla třetí můj, jasné. Určitě má víc jak stups. Tak dobře, tak ještě jak jsme, ale vidíš, to je 22. Takže, přitom je jasné, že předtím ten komis čítají hlavně muži, ale tak to není, takže myslím, že aj my by se přivítali komisické hrdinky, které jsou hlavní hrdinkami u vlastní komise, ale to jsou jiný. Ale jak to třeba Tommy Smarvel, tak ona sice pořád to je ta stejná jedna hrdinka, akorát se změnilo jméno na Captain Marvel. Ale to jinak je to furt ta stejná ženská. Ale já jsem žila, protože jí byl rozdělený. Ona je teďka ještě nová Miss Marvel, ale oni jsou tam jako, že zpěná po šest. Mění si jména. No, v podstatě, já komiksy nejsem velmi zběhla. Jdeme dalej. Kluku Wonder Woman, myslím, že většina z vás ji pozná. Její normální jméno alter ego je Diana Prince. Nie princezna Diana, keďže očividne sa táto hrdinka narodila skôr ako princezna Diana. Ona je Amazonka a je to Diana. Diana bola, respektíve Artemis, Diana bola grécka rímska bohyňa, panenská bohyňa. A princ, pretože je kráľovská dcera, čiže je princezna. Myslím, že aj tak typický Clark Kent, alter ego, čiže ona má okuliare, čiapočku je pri vojsku a druhé sa potom zmení na... Je už ďalej. Ona má jediného kapitána Trevora, Steve'a Trevora, a možná ďalej, je feministickým symbolom. Stvorí ju William Moulton Marston a tento pán vlastně si povedal, že chce vytvoriť superhrdinu, teda superhrdinku, ktorá by našla riešenie ináč ako silou, ako násilím. Čiže nejakú alternatívu k tomu. To bolo vlastne jeho odôvodnenie. Ten problém byl, že jeho alternatíva bola väčšinou bondage. No áno, ale to je ďalšie vlastne pod kritiky, že áno, Wonder Woman, lenže ona mala strašne, často bola zviazaná, úplne ako ženy. On bol nejaký divný hormón, nebo ja mám taký. On by našiel stroj a lži, na odpálenie žiť a tak ďalej, tam stiev. Ale proste on chcel tú ikonu, on chcel proste superhrdinku, ktorá by používala niečo iné ako len duchovú silu. A takisto, aby si aj dievčatá, aby sa našlo nové publikum čitateľské a aby aj dievčatá radi čítali komiksy. Podarilo až neskôr, ja myslím, že až teraz nastal ten čas, posledy 20 rokov, alebo neviem čo, tak nejak. A môžeš ísť ďalej, nemá film zatiaľ, má ale hraný seriál, má aj nejaké animované seriály, animovaný film, a práve táto Linda Carter, ona ju stvárnila v seriáli Sinistri Kroko, a to sú taká typická, to najznámejšie oblečenie Wonder Woman, ona je strašne americká, má tu hviezdičky modrú, má tu orla. Potom sa aj trošku oblečenie zmenilo, ale tamto je proste strašne americká. No a po tých sinistrých rokoch je popularita trošku klesá. V 70 roky je prišla prvá vlna feminizmu, kde vlastne boli tie radikálne feministky, čiže oni akoby sa zrazu prišla svetová revolúcia, boli zrazu strašne silné, že Wonder Woman musela byť trošku potlačená. Ono, tuším, že istý čas objavovala iba Diana Prince a Wonder Woman takmer nie. Respektíve, keď bola Wonder Woman, tak ju museli sprotiť, proste ona tam mala nejaké problémy so svojimi superhrdinami. Čiže to bolo také potlačenie, že žena sa zrazu stala príliš silná, tak ona musela potlačiť. Ale to je moc ikonická, ako sa môžu povedať, Čiže tamto, ale potom zase nastáva obnovenie v 90 rokoch, ale ďalší obrázok, čo som chcela. Na svete. Tento obrázok je dôležitý, pretože
tuto vlastne vidíte to obrátenie, to je ten kapitán Trevor, vlastne je ľavý interest, a ona ho drží na ruči a to je úplne obrátený obrázok, ktorý nie že na, je na ruči muža, ale muž je proste na ruči ženy. Preto tá, tá ikona môže ísť ďalej. Potom v minulých 90 rokoch nastáva zase ďalšia premena, je hypersexualizácia, čiže narastuje prstia, narastuje zadoček a je strašne taká svalnatá. To je tiež ruka v ruke s historickým vývojom v Amerike, 80 roky militarizácia, Reaganov režim, proste sa to strašne verbovali aj ženy do armády, všetko to sa... To vidíte aj vo filmoch, ktorý vznikli filmy ako Rocky, Rambo a podobne. Čiže to bolo také... No, 80 roky. Ďalej. A takisto je strašne maskulína, proste nie taká, je ženská, sice má tieľké prsia, ale má aj strašne veľké svaly. Čiže tam nastáva aj tá taká tá maskulinizácia tej postavy, napriek tomu, že má prsia. To ďalej. Dostáva nový origin a ako som spomínala, nemá ani jeden kinofilm, ale má sa vraj objaviť v Man of Steel 2, dúfali si to tiež viac. Ja som čítala, že nejakú rolu tam má, ty si spomínala, že nemá cameo. Má mít cameo a herečka podepsala, že bude, tiela, bude v Justice League filmu a bude ve Wonder Woman filmu, které budou někdy. Čiže 2017, 2018, 2016 dočkáme nejakého schopného filmu, superhrdinského filmu, v ktorom je hlavná hrdinka superhrdinka. Ideme ďalej. Ako som spomínala, 80 roky, tzv. Tough women, ktoré vám tiež prídu na um ako silné ženy, čiže naozaj, oni sú naozaj silné. Máme tu Ellen Ripley, ktorá je taká dosť charakteristická, má sebe najslavnejší odev gaťky a tylko. A ona naozaj proste taká spotená, špinavá, krvavá, ale prežije a proste je naozaj taká ženská, proste úplne jedno, či to muž alebo žena. Je to proste tough women, alebo Red Sonja. Nie, to je jedno, lebo Musom Borovi mohla zmeniť, to je jedno. Asi by nemohol byť, to je tiež vlastne tá zase sexualizácia. To ako vidieš všetky charaktery, ktoré sú takéto strašne tough, tak potrebujú niečo, čím zdôrazňa to, že to predsa len ženy, či napríklad nohavičky, pivné bradavky, alebo poďalej. Super mama nohavičky, ale mami. Oma, poď ďalej. Čiže na to, aby sa nezabudlo, menej hrdník vo filmu 1, poď ďalej. Aby sa nezabudlo, že sú to ženy, tak majú také hranice, napríklad otehotnia. Tak keď má žena maternicu, tak prečo nie využiť, hej? Proste strašne veľa hrdiniek otehotnie v nejakom bode ich kariéry. Alebo sú znásilnené, začnú svoju kariéru ako recvania tým, že ju znásilnia, ona sa proste naštve a začne byť bojovničku a rieši to proste násilím. Alebo... No, ale to je tiež typické, že to nevychádza z toho, oni proste dostanú od niekoho, či už len z tej magické síly, ale proste vždy ich trénuje muž. Nikdy ich netrénuje žena, proste vždy je to muž, ktorý ich vytrénuje. Alebo sú mentálne labilné, proste sú na okraji spoločnosti. Čiže naozaj vidíme, že v tých filmoch je tá problematika dosť iná ako v knihách. Poď ďalej. Čiže je to stále obmedzený typ rôl. Aspoň bol a čiastočne aj dnes. Strašne veľa hrdiniek naozaj má dočinenia s násilím, sexuálnym násilím. Veľmi často otehotňujú aj hrdinky, ktoré sú ináč dobre napísané. Proste možno tie sú zhrnuté série, ktoré hrdinky neotehotňujú. A tak ďalej. Dobre, ďalej ideme. Začíname teraz 90 rokmi, keď je nastával prelom, pretože prídu dva seriály, ktoré sú veľmi dobre doteraz neprekonané, by som povedala. Prvý je Xena. Jej. A na nej je vlastne zaujímavé to, že ona je taký hybrid. Prvýkrát sa objavuje v seriáli Hercules, kde je vlastne ešte zlá, ona je zloduch, ale potom dostane aj vlastný seriál a tam sa začne tým prerodom. Ona si uvedomí, že nie bola na dobrej ceste, samozrejme za jej pôvodom veľkou filmov už nie sú takí tí klasickí zloduchovia, ale väčšinou riešia tieto veci, no a tieto veci riešia aj ženské hrdinky. Oni proste aj tie páchajú násilie, tak majú z toho alebo vyšší svedomia, alebo proste potrebujú, aby si to ospravedlnili. Čiže pamätám tiež ten rozdiel počím mužským hrdinom. Je sexuálne aktívna, čo je tiež veľmi dobré a čo je zaujímavé, že otehotnie, nie je to zo sexu. Viac prezradať nebudem, ale neotehotnie vďaka sexu, ale ona má sex dosť veľa, nerieši sa jej strata panenstva, ona proste sa niekým vyspí a ty sa pri tom dobre a to je proste veľký plus. Nemá toho sexu, proste, nie je to o sexe, hej, nemá toho sexu veľa, ale proste má normálny sex, ako pri tom malý má starý vzťah sexu. Tak ďalej. Je naozaj BS, proste. Ona je dobrá. Čuky? Poďme si ďalej. Ako som spomínala, má sidekick Gabrielu, ktorá, poďme ďalej, je vizuálne
Kasada je taká robustná, teda väčšia, počkaj. Kim Nažiko je taká väčšia, Traxena je väčšia a hlavoblasta, Gabriela je blondína. Ksena je tá tuhá, tá tough woman a Gabriela je tá, empatická, tá nežná, tá materinská. Môžeš ďalej, na začiatku je cieľom smiechu, že ona je vlastne ten komik Lilie, ako sa hovorí, a ďalej. Ale nespoň sa naučiť bojovať, získa vlastne ten ďalší rozmer, získa naozaj ten rozmer tough woman a komiku preberie potom Yoxer, ktorý sa objavuje viac menej tam jelene. Poď ďalej. No, a čo je dôležité? Tomu za ním vyjadrím, hej? Najdĺžtejším bodom tohto seriálu je priateľstvo. Priateľstvo medzi dvoma ženami, ktoré samozrejme preto, aby to sledovali aj muži, tak malo ten nádych lesbické lásky, ale ja že tvrdím, že Ksena a Gabriela boli hlavne priateľky, pretože napríklad Gabriela viac tá spraví voľbu, keď sa má rozhodnúť medzi tým, či sa usadí, alebo či opustí Ksenu a bude sa venovať typickým ženským veciam, alebo bude nasledovať Ksenu, ale si vyberie Ksenu. Ona si vyberie vlastne to priateľstvo, priateľské potom, ktorá prekoná aj naozaj krízy. Oni budú mať aj krízy. Gabriela sa raz vydá, ale aj tak proste skončí s Ksenou. Čiže ona opäť zase to priateľstvo. No a... Ale... Môžeš ťuknúť? Toto. No a... To si myslím, že sa stalo. Počuli sme Juriku o subtexte, tak vieme, o čom to je. No takže subtext, že môžete čítať tak samozrejme. Ako dneska máte Sherlocka a Watsona, tak tedy ste mali Ksenu a Gabrielu. OK, ďalej? Dobre, prečo je iná? Prečo túto sériu sa oplatí sledovať? Že často si robí srandu do seba. Máte málo herečiek, ktoré robia toľko veľa ksichtov ako Ksena. Ďalej? Často je ukážu aj spotenú, špinavú a krvavú, čo tiež nie je také zvyčajné až na tie 800 roky. Okay? Ďalej? Proste väčšinou majú perfektné vlasy vždy. Nemá opätky! Čo? Ako môžu bojevať bez prdkov? No nie, je to veľmi ťažké, vieš, ale predsa len by som to zvláda. No, môžeš ďalej. V tretej sérii je si sa nikad sa ono dostane neriešte do Číny. A toto je veľmi dobrý moment, sú to jedni z najväčších dielov, ktoré sú, by som povedala, dosť podcenené. Tam je jedna Číňanka Laoma, ktorá, ona je manželka nejakého vládcu, pretože ona sama je vládkyňa. A ona, tam je ukázaný jeden z veľmi vynimočných vzťahov, keď je majster a žiačka, žena. Proste, že žena je majster, že nie je to muž, ale je to žena. Ona sa naučí kultúrnej sile, nejaké psychické sile, proste aj ovládať sa. A je veľká škoda, že nie ona je tá, ktorá spôsobí tú konečnú zmenu. Ona chce sa priviesť na dobré chodničky, ako sa hovorí, ale sa jej to nepodarí. A to je škoda, čo to spraví až Hercules. Ale v každom prípade je to vynimočné, že je žena ukázaná ako majsterka tá Laoma. Ďalej? No ale otehotnie, ale ako hovorím, nie je to zo sexu. Ale Gabriela otehotnie tiež. A tiež je to zo sexu. Ale hej, len takého iného, to je jedno, proste, ale tam, ako to, Gabriela je zmasionera, moja hlava. Ale to, že nebolo to toho duchovné vlastne. To je jedno. Poď ďalej. Dobre, poď naspäť. Chodčíku, Ksenie máme aj video, ako viem, čo stíhame. A nemám nebo titulov, pomala, kde sa domov. Viete po anglicky? Nie. Nie, anglicky. Ja zvykia. Teda mám titulky, ale počkaj, budem to musieť spúšťať v tomto. Ja ku tomu nemám titulky, ale to nie je dôležité. Ide o to, že Ksenu posadnú fúrie. Môžete spúšťať v tomto, nemám titulky. Ksenu posadnú... Nespúšťaj to v klasi. Tedy ja pojem. Sú to dala do veľa sečka. To nie je na celom ono. Ksenu posadnú fúrie. Úplne šibnite. A je tam proste taký moment, ktorý som ja ešte nikdy v inej herečke nevidela, ktorá hrá v podstate vážne rolu, ale neviem čo. Thank you.
It's your job to make her lose her mind. Ty všetci vedia,
taky zabíja upírov, že upíry zabíjajú chlíkom a preto čo si o nej všetci myslia. Čiže ona tam sexualizácia, žiaľ, ani Buffy sa celkom nevyhne, aj keď nie je taká silná ako pri iných ženských hrdinkách. Buffy sa odvieka sa držie ženský, ale keď ide zabíjať upírov, tak má takisto, nemá opätky, má praktické oblečenie, má vlasy v sobe a proste hrdinkou chrání a všetkým spôsobom sexualizovaná, nie je považovaná za objekt. Ďalej. No áno, je proste silná, je to prehodilo animáciu a text. Prvýkaj sa ďalej. Čiže tam sentimentalita, má to aj prvky telenoviel, je tam láska, dosť dôležitá, ťahá sa zeným dejom, je tam taká realita, čiže čo skoro zabíja ľudí, tak ďalej. A to spomínala sexuálne narážky, sa tomu nevyhnie, to teenagery a tak ďalej, ale vtipné hlášky a autorom je často Buffy. No a to je tiež jednou z črt ženských silných postáv, že oni majú vtipné hlášky. Ono, ženy často vystupujú vo filmu, ako napríklad typický James Bond alebo niečo proste ako ozdoba. Prípoveď nevypustia z ústí tú inteligentnú vetu. A hlavne nesiekajú také taký bonmoty. Proste prídeš a povieš aj démonom nejakú vtipnú hlášku a vtipnú hlášku a smejú. Sú väčšinou muži, ale tu je to Buffy. A tu je tiež jedným bodom plus, pre ktorý tento seriál pozerať. Ďalej. No a čo je ešte iné v Buffy, tu sa ten pohľad, tzv. The Gaze, obracia. Kým na väčšine smerá obrazovka zvyknutý, že nahé sú ženy a muži sú tí viac oblečení, tuto je to práve naopak. Buffy nikdy nevidíte nahú, možno raz alebo dvakrát zahľadíte jej chrbát, ale vidíte všetkých jej mužov, vidíte vždy nahých, alebo teda dosť často nahých. Čiže tento seriál obracia proste ten pohľad. Tu vidíte, to je naozaj pasma pre oči, pre ženy. A viete si asi predstaviť, ako sa cíti žena, keď sa pozerá na zvyčajné filmy. Cíti sa ako títo muži. Alebo ako sa cíti, keď sa pozeráte na týchto nahých mužov. Alebo teda, ak ste gay, tak sa také cítite, hej. Pocity sú iné medzi mužmi a ženami. No, hej, ale vieš, proste žena už sa musí, veľmi často musí vidieť takáto okalená, nasvetlená, v obredí, nahá, pasívna. A tu strašne často sú nahý, zdôraznení a pasívni muži. Či je to dobré, alebo nie, neviem, to páči. Tak ďalej. To vymohla právo, hovorí o tom Miu, takže si slovo zazvíjí. Hovorí o rozprávke nášho nedetstva podatí. Dobre, kto z vás videl jasný zlatý rúž a opic na Campanilo? Zatiaľ môj potlesk. Poďme ďalej. Čiže v podstate je to krenská rozprávka, ktorá má v podstate 5 sérií, z ktorých sa tvaríme, že jedna neexistuje. Všetci vieme prečo. Natáčala sa v roku 1997 až 96, ale originál inak k podivu je v talianskej klasickej rozprávke, ktorá hovorila o otcovi, ktorý mal 3 céry a vďaka prorostu musel poslať jednu céru do boja. Takže v podstate tá rozprávka, ten prvý diel kopíruje pôvodnú rozprávku Krása Panda Giro o tom, že Panda Giro sa prezrieka za chlapca a išiel poctiť do Svetého kráľovstva a musel splniť niekoľko skúšok, lebo hlavný hrdina sa od nich zalúbil, ale neveril tomu, že to je muž. Tak dával také... Prosím? Takže to nemohol si, že či je teplý, no. Dobre. Čiže hrdinka je žena, je tam teda ten gender bender, pretože hrdinka sa musela prezrieť za muža, pretože inak by nebola akceptovaná. Proste žena ako blondička by nebola akceptovaná. Neskôr teda samozrejme bola, keď teda odhalila svoju identitu. Panda Giro mala všetky vlastnosti silnej ženy, to znamená, že bola silná mužiteľka. Bola samozrejme, že ona nepotrebovala záchranu, ona v podstate nikdy nebola tá, ktorá musela byť zachránená. Vždy museli zachrániť tí muži. Ona bola odvážna, bola v podstate silná. Ono je trochu paradoxné, že tá jej sila bola taká, že no, akože ja si myslím, že ona reálne necvičila dosť dlho na to, aby mohla byť taká silná, ako ju predstavovali. No, akože mala tam, že ju cvičila tá Bíla, ale... Bíla kráľovná, ale bolo tam natačné. Ale reálne to nie je tak úplne šlovické. V tom prvom filme, to sú tiež mini série, alebo ako by som to nazvala, vyhrala skôr inteligenciou, pretože Romuala dostal obľúbila chudáka, keďže on nevedel, že či s ňou má bojovať, pretože buď ju miloval, alebo povedal, že musí to byť zaženul, alebo keď zistí, že to muž, tak sa pôjde zabiť. A tá musela vyhrať, v podstate ho prelostila. Aj napriek tomu teda, že bola inteligentná, odvážna a silná a samostatná, tak bola ženská a zároveň ľudská. Čiže ona bola arogantná v podstate. Tvrdohlava bola, odmietla akceptovať akúkoľvek autoritu. Mm-hmm. Že v podstate bol to naozaj človek, ktorý bol akože aj dobrý, aj zlý. A ako som spomínala, napriek tomuto všetkému, ako spomínala Peťa, že sú tie mužské hrdinky v podstate, alebo teda chlapi s prsiami,
tak Pantagiro si zachovala tú ženskosť. Dosť častokrát je tam zobrazovaná akože v šatách. Ale nikto to nebolo v podstate písané tak, že bola nejaké by, ako by som to povedala. Musím bola prezvaná hrašku, no. Dobre, a ako som spomenala, tí muži tam neboli preto, aby nám tam zlo animáciu. Seriály. V podstate vždy ženy majú dominantnú úlohu, čiže hlavná hrdinka je žena. Bola trénovaná inou ženou. Dosť často bol nepriateľ v podstate žena. Či naša hrdinica alebo Karabasova matka. Boli tam samozrejme muži nepriatelia, ale by som povedala, že skôr viac tí ženy boli tí nepriatelia. No, no, na Karabasa mi nečia pani. Ja si myslím, že on nebol tiež, nebol nepriateľ, ale taký. No, povedz ďalej radšej. Čiže muži boli ten psychics. Oni boli tí, kto museli byť zachraňovaní. Mnohokrát išla po sebe Pantagiro, odhodila všetko, čo má. Všetky povinnosti. Niečali. Čo má niečali. A išla zachraňovať nejakého muža. V každom dieli. Zachraňovala otca. Otca zase. Potom milovala. Moronulala dať. A teda vás zachraňovala. Aj sestri zachraňovala. Aj sestri. Ale to bolo také v jednom balíku. Ďalej, čiže žena je hrdinka, muž je to v tom prípade ozdoba. Taký pozitív na ňu. Tak. A taký sa tady fenomén ako Buffy. Muži boli na to, aby sa vyzliekali. Áno. Akože Tarabas to je v podstate ten herec, je vlastne iba model. Jeho jediná úloha tam bola, bolo proste stáť. Ozdoba, vyzerá dobré. Vyzerá sa vodňa, sexy. A podobne. Hej. No. A my sa trošku pokryti slide, ja sa ospravedlňujem, lebo sme to trošku museli riešiť problémy technické. To ešte bolo ku Buffy a cene. Dobre, tak ja som si to tam skončila. Ja mám skončila, sa vraciam, preberám slovo znovu. A toto ešte bolo Buffy a cene, že sú krizované, čo som včera rozprávala. Nemohol som sa povedať, že tí terlieské rozprávky, ak ste ich videli viacej, tak v podstate princezná Pantagiro bola jediná, ktorá bola taká silná ženská hrdinka. Po väčšine tých iných rozprávok bola žena, aj keď to bola hlavná hrdinka, boli boli také submisívnejšie. No, také typicky ženské. Také typicky ženské, hej. Čiže v podstate tu po Pantagiro to bola jediná tá hrdinka, ktorá bola naozaj taká samostatná. Vidím ďalej hovorí za, hej. Dobre, to len tak preskočím, ak by si chceli nejaké akademické štúdie sa prečítať k Buffy a k Xene ako sociálny fenomén, ako kultúrny fenomén, ktoré boli písané naozaj ľuďmi, ktorí sa tým zaoberajú aj vedecky, čiže sociológmi a tak ďalej. Pre Xenu máte wush.org alebo stage-online.com. A nájdete tam články, ktoré sú naozaj veľmi dobré, odporúčam ich prečítať. Proste nájdete tam rozoberané rôzne aspekty týchto dvoch sérií, ktoré sú pozitívne, negatívne, nájdete tam aj kritiku, nájdete tam chválu, nájdete tam všetko. A hlavne písané od ľudí, ktorí sa naozaj zaoberajú týmto fenomenom. Dobre, teraz si spomeniem jeden seriál, ktorý som nedávno objavila. Mi to odporúčal jeden kamarát, pretože no, má to tiež ženskú hrdinku. Je to kanadská produkcia, nie je to americká produkcia. A má 4 série, ešte to pokračuje. Hlavnými hrdinkami je Bo, oni sú fé, čiže fairies, dýly, proste založené je to na írskom folklóre, ale objavujú sa tam aj ďalšie bajné bytosti, ako napríklad, neviem, že tam je napríklad bazilisk a proste všetky mytologické bytosti, okrem tých typických pixí ze škriatkov. Hlavná hrdinka Bo je tá v strede, ona je sukubus, bisexuálny sukubus. Viete, že je to sukubus inkubus? Alebo to nevie? Dobre, okej, okay. Čiže ona je Bo, teda ona je sukubus, ktorá je ebisexuálna. Ona má sex už nenami s mužmi, to je proste jedno. Ona je naozaj bisexuálna, ona sa k tomu aj priznáva. Má sidekick, Kenzie, ona je človek a ona sa k nej tiež pridá k ďalším prvých dieloch a ona je tiež dosť zaujímavá v tom, že je tam naozaj tiež zrazený ten priateľský vzťah. A je to vlastne, hlavnými hrdinkami je jednoznačne toto ženské duo. A ona vlastne, tá Bo, ona vie o tom, že je iná, ale ona nevie presne, že čo. A ona v tej prvej sérii tiež hľadá, kto je, čo je, aký je jej pôvod. A vtedy sa dozvie, že existujú aj tie ostatné fé, alebo teda fairies, hej, o ktorých ľudia nevedia. Oni sa tak, proste oni sa neskrývajú, ale majú napríklad normálne zamestnania. Dyson, to je vlastne človek, ktorý sa k ním dostane do ich kliky, on je policajt.
ale zároveň je aj tiež, hej, neviem prezentať aký. Proste oni tí fej žijú medzi nami, ale my o nich nevieme, lebo oni svoje vlastnosti skrývajú. A ďalší partneri sa k ním dostanú, Trick alebo Lauren, to sú hlavne hrdinové, ktoré sa potom objavujú počas celého deja, tiež môžu schopnosti, tiež sú viac alebo menej zaangažovaní do deja, ďalej. A čo ja ako negatíva by som zdôraznila, je trošku veľa sexu. Ona tá fej mohla byť úplne pocičo, ale oni si ju brali ako sukubus. To je tá sexualizácia. Čiže nevadí ten sex, ale je to trošku, niektoré sexuálne scény sú proste také samoučelné. Napríklad sexuálne scény z keď má sex so ženou, hej, to by som aj také, proste uspokojme si mužské strany, to je všetky a tak. Čiže to je taká trošku kritika, že oni si mohli vybrať hociakú výlu, hociaké vlastnosti, ale oni si vybrali proste práve sukuba. Asi to chceli kvôli tomu, aby sa to dobre predávalo. No, tak jasné, samozrejme, no, tak to si muselo byť, hej. Či miesta mi to ma nedotiahnutý scenár, tá Bo, ona síce je silnejšia, pretože je tá fej, ale v prvých pár dieloch porazí protivníkov, to musí spraviť takú skúšku, a ona ich proste porazí napriek tomu, že netrenovala predtým. A teraz bude bojovať aj na blízko, možno do všetky. Či má to miesta mi tiež nedotiahnutý scenár. Napriek tomu by som odporúčala pozerať, pretože napríklad tá Kenzie je ďalšie tiež baba, ktorá má úplne skvelé hlášky, takže má taký bonmot, proste chodí a sa na to smejeme. Bo je aktívna, je asertívna. Čiže ona prevezme iniciatívu, ona ide si za svojím a takisto láska, tým, že je sukubus, hrá síce úlohu v jej živote, ale nie je tam najdôležitejšia v tom seriáli. No a sú tam zobrazené konečne sexuálne, národnostné a aj sociálne menšiny. Kenzie napríklad má ruský pôvod, ona viacka dospráva v seriáli po rusky a nič tam slupy. Čo úplne ocenuje, proste to máte málo kedy. Čiže ona je tiež na etnikum, ona je v podstate potomkami imigrantov. Sú tam černosí, sú tam proste aj napríklad latino a tak ďalej ďalší miešanci, sú tam napríklad homosexuálne menšiny, čiže je tam diverzita, čo tiež ako sme včera rozhovali v Buffy, že v 90 rokov to ešte tak naozaj nemohlo byť na obrazovke. Ale teraz to už domu dostáva, čo si myslím, že je celkom pozitívum. A z tohto mám ukážku, intro. My love carries a death sentence. I was lost for years, searching while hiding, only to find that I belong to a world hidden from humans. I won't hide anymore. I will live the life I choose. Nebudem skrývať, budem žiť život, ktorý som si vybrala. A myslím si, že to je tiež veľmi dôležitá veta, pretože to odkazuje na ženu, ktorá je aktívna a ide si za svojím. Čiže napriek svojim tým chybám by som odporúčala tento seriál pozerať, pretože je dosť dobrý. Môžeme ísť ďalej. Teraz opustíme televízne seriály. A spomeniem Powerpuff Girls, ja som to nepozerala, my vám poviem. Ja som si to zistila ako informácia, som videla jeden diel a mne sa to nepáčilo. Nie je to môj štýl, proste ja, je to zlatunke, uznávam, ale proste nie je to môj štýl. V každom prípade je to animovaný seriál, jedná sa o tri dievčatka, Blossom, Bubbles a Buttercup, ktoré vymyslí ako tvorí profesor Plutonium. Ako hovorím, nie je to každého šlata gávy, je to postavené na tých, ako je to trošku taká paralizácia tých typických superhrdinov. Oni v každom dní sa objaví nejaký zloduch, oni ho porazia, ale vraj sa tam riešia aj také vážne problémy, ako napríklad, oni sú maličké dievčatka, čiže problémy v škôlke a neviem čo, že sa im tak nedopovalo napríklad. Proste takéto každodenné problémy, no a prečo to spomínam, pretože hlavnými hrdinkami sú dievčatka, väčšinou sú hrdinkami alebo hrdinami chlapci, a tuto sú dievčatka, takže toto je tiež také plus, napríklad ďalej. Toto vlastne, ako ich stvoril, je taká anglická rímovačka, z čoho sú stvorené dievčatka, sugar and spice, and everything nice, čiže cukor a korenie a všetko milé. No ale pri nich pridal substanciu X trošku viacej ako chcel, no a preto vlastne z narodených dievčatká, ktoré majú super síly, napríklad vedia lietať, majú silu, majú nejaký X-ray vision a tak ďalej. Takže ak máte radi veci, poviem South Park, alebo proste animované veci Simpsonovs, tak môžete tiež pozrieť. Mňa to neoslovilo. Ale je to akože seriál pre deti, ale je to podobne ako mali tu pomysl, že... No to je paródia, veľa kultúry. V podstate aj dospelý človek tam niečo nájde. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dobre, tak spejme trošku na komiksy a Nevydané dobrodružstva Adele Blancsek. Toto je francúzska vec a som bola úplne nadšená, keď som to našla, pretože
20 aj niečo, čiže koniec alebo po prvé svetovej vojne. A sú tam s tým punkové prvky dosť výrazné. A ten Long Sec je cynická žurnalistka, ktorá zažíva dobrodružstva na ceste, na svojich cestách, pretože ona aj cestuje, ona aj skúma tieto veci. Komik som ešte nečítala, pretože ja som sa dostala potom takým tým obrateným koncom cez film, keďže komik nikto nepropaguje. Ale vyšiel aj česky dokonce. No vyšiel aj česky, to je úplne super. Vyšiel aj tři alba v jedné knižce právě. Vyšiel aj prostě toho filmu, ale to je skvělé. No ale já si to prostě jsem strašně prešel, lebo je úplně super. A je k tomu ale film, který je dostupnější, který si můžete pozrieť. No tak to je ukážka komiksu. 2010, Luc Besson, má to být trilogia. Dúfam, že se to spravíš, dúfam, že toho něco bude. No nevím. Taky jsme dodružili s tým pán Mladený, Adela má úplně super vtipné hlášky. Stredobode je v tomto príbehu je sestierská láska, ona potrebuje zachrániť cestu a je tak, taký trošku ako, on nie Indy Jones, ale ona sa proste vyberie do Egypta nájsť nejakú múmiu, pretože ju potrebuje, ale nie je to proste Indiana Jones, čiže tam nebudete mať veľa boja, ale napriek tomu je to dynamické a je to proste také trošku iné, ona je potom taká naozaj hrdinka, aká by mohla byť, to je taká alternatívna hrdinka. A sú tam dinosaury hlavne. Je to proste pal. No, to je to narážka na veškerý ty borzakorový, šestákový a ranády z tých doby. A zkracovaný moderní. Ale je to prostě tak dynamické, to mi na tom páčilo. A naozaj ta Adel spolíhá na svou hlavu. Čiže, a je tiež, aspoň nie ako v komikce, ale to filmy vyzerala, že naozaj samostatná. Ona sa objeví nejaký objevovateľ, ale ona proste tak, že pekne píšu mi si, ďakujem, ahoj, no, nemám na teba čas, hej. Proste veľmi samostatná. Dobre, ideme ďalej. Hit Girl, to je tiež komiks, ktorý možno poznáte tiež z filmov, ale on je to pôvodne komiks. Hit Girl nie je hlavná hrdinka ako taká. Objavila sa v komikse Hit S v prvom a v druhom dieli, dostala aj vlastnú sériu. Má jeden komiks, ktorý v podstate je nutné prečítať na to, aby si pochopili druhý diel. Lebo tam sa dnes, áno. Dejovo je to Kick-Ass 1, Hit Girl a Kick-Ass 2. Ale v tom filme Kick-Ass 2 už je ten komiks absolvovaný. Napríklad Hit Girl v jej komikse sa vlastne vysvetľuje, prečo ona je taká, aká je trošku. No aj 10-ročné alebo 11-ročné sa nevedeli shodnúť, ona je proste mala, lebo film má 11, komik sa má menenia. Čím príjme má to filmom 2? Komik sa má na väčšinu, väčšinou sú mladšie. Je to 11, ale to je 11 staršie, skválne. Ale je to dievča, hej. Je to Mandy McCready, ona vlastne je také duo s Big Daddy, ktorý vyzerá trošku ako Batman. A je to naozaj bedná svinika, ona sa nazýva sama The Little Bitch, je strašne krvavé, čiže ona odtína hlavy, ona vie, že tam ako vyzerá, je zakrvavená, ona je proste... Je to trošku tiež také povedzme, že nereálne, lebo mladé dievča by životne neporazilo do svojho chlapa, ale... Dobre, je to super hrdinka, hej, povedzme si, že je natrénovaná. Ona je dokonale vytrénovaná. Ale je normálny človek, ktorá dokonale... Ale keby bola bojovala, som zároveň škôlky na záver, ona by nevyhrala nikdy. Tak to bolo jasné teda to, že ona v podstate nemala tú sílu ako fyzickú na to, aby ho porazila. Áno. Dala zbranie, áno. Ako na to bolo jeden najdôležitejší. Áno, ale napríklad je to trošku nereálne, ale... Toto ešte by som bola v rámci. Asymetrická konkrétna. Asymetrická, ale je to proste v rámci. Toto by som ešte brala, lebo ona si Big Daddy naozaj trénovala. Poď ďalej. Toto je film, toto je verzia z filmu a čo mňa úplne teší, samozrejme je to pred tým, že je to dievča, táto postava nie je sexualizovaná, zatiaľ. Keď bude Kick-Ass 3, uvidíme, bude to už začína sa odkrátovať. A nebude sa tam, nebude sa už sú narážky, no, že? Toto. Sranda je zistím ale, dál. Ale ešte má tento kostým. Jo, to, a ako je tá holčina, okay. Že jo? Ona už tam hraje, no, pozrite si to, budete vidieť, čo? No a čo bolo zaujímavé, bol kritizovaný strašne jazyk, oveľa menej ako násilie. Či to bol problém, že ona povedala little cunts, ale to, že odtiaľa niekomu hlavu, to bolo také, že no však, asi to je v pohode, nie? Čiže to je tak proste Amerika. No a mne osobne trochu chýba hlavka, možno to bude tým, že ten komis nie je taký dlhý. Ja ona sama říká, že jí prostě chybí stá část, která je byla zanátá tím brutálním výcvikem v dětství. Ona to prostě nemá a vždycky to bude tak silná. A hlavně jinak ta romantizace v podstate medzi ňou a Kick-Ass-om je dosť veľký, po komikse dosť veľký nejaký rozdiel, že tam v podstate tá romantizácia nikdy ani nie je. Nie, nie, hej, ale to... Takže medzi 6 rokov, že komikse ona sa nepomáha vôbec, vo filme to bola 3 roky, ale v komikse on sa nepomáha vôbec, pár mesiacov. Myslím, že myslíš, že je uchyl, že ako im baví nebota, to je pravda. V tom filme tušiť to trošku tak je. Mám z toho aj ukážku, neviem, či si to ešte si nepozrieť, alebo nie. Už 11. Už je skoro 9, ale už nemám až tak veľa. No dobre, môžeme na konci. Môžeme na konci, lebo to by bola posledná ukážka vlastne. Môžeme ísť ďalej, ako sa spomínala, budem spomínať tú komiksy, ale nebudem ich rozoberať, keďže to nie je moje silné. Čo som spomínala, tie problémy s sexualizáciou, uvidením, sú problémy tam v komikse naozaj vystupňované.
väčšinou sú sidekicky, alebo sú objekty lásky. Aj keď v tých komiksoch sa nájdú superhrdinky, nehovorím, že nie, proste sú ženské hrdinky. Napríklad Harley Quinn, všetci hovoria, že je úplne super. Alebo Catwoman, ktorá je jedna z prvých hrdiniek, objavila sa ako sidekick a objavila sa potom neskôr aj vo filmoch v Batman Returns, kde uhrala úplne geniálna Michelle Pfeiffer, ktorá je úplne Catwoman, a Tim Burton chcel natočiť s ňou aj film, ale potom to vyšlo. No. A objavila sa znovu v Dark Knight Rises, ale podľa mňa bola slabá. Jedna si nula bodov. Ona nemusela byť. Ona tam bola doplnková. Čiže ona keby tam nebola, tam mohol byť úplne hoci kto iný. Pričom si myslím, že v Batman Returns tam mala dosť podstatnú úlohu. Tam bola naozaj dobrá. A ktorú som chcela povedať, Catwoman je tiež postava, ktorá je naozaj sexuálne príťaživá, aj tam ten fetiš, tam tá koža, ale pri nej mi to vôbec nevadí. Ona, jej to pasuje ku charakteru. Nie je tam to proste také násilné len preto, aby ukázala cecky. Proste ona je taká, hej? No a poď ďalej. Áno, je to jediná hrdinka, ktorá dostala vlastný film a oni z toho filmu pokazili úplne, absolútne, totálne všetko. Ešte Elektra a tá je ešte horšia. Ale tá je Elektra, z ktorého roku? Elektra je... 24. No vidíš, o tom ani neviem, hej? A proste ja som z toho divada. Ja som z toho pozerala celý. Tam bola zlá hudba. Tam bol slavý scenár, tam tie bojové scény boli úplne trápne. Aj oblek má zlý. Ona bola úplne taká tá typická ženská, ona pracovala v kosmetickom priemysle, hej, proste jej hlavná hrdinka bola jej šéfka, ktorá pracovala v kosmetickom priemysle, išlo o krásu, proste už nič klišeovitejšie nevedeli asi vymysliť ten scenarista. Triečka boli zlí, kostýmy boli zlé, proste sorry, akože... Hento není jej. Proste všetko tam bolo zlé. A pýtam sa, prečo nedokážu natočiť normálny film o superhrdinke. Ale kdyby bola hlavná hrdinka, superhrdinka, by to bol jej film, kdyby nebola ona ako vedlejšia postava. A Nikor Vendetta je special tí hrdince zase. Ona je superhrdinka, samozrejme. Hej, ale proste... Ale aj keby to jeden film. Je to aj jeden film, proste prečo nekážu naštiť? Bez toho, aby naozaj nespravili niečo takéto. Tak ako tak Hildery. Naozaj, nie je úplne ľúto. A ono zase, když povineš Batmana, Supermana a povineš teďka toho nového Supermana, tak však mi ten film je většinou zase Green Lantern strašný dopadá, to je strašný dopadá. Dead Devil mám sice ráda, ale všichni nenávidí. Ale víš, kapíš, oni tím odhodu, že například Spider-Man dostane v práci 10 rokov dvě prerávky a nedokážu natočit jeden film, možná nějakože... Tak Spider-Man je prerávky, to podle mě se hodně. Ale strašně populární. Ale tak víš, prostě. Mě to vadí. Mě to o publiku, ale je to jako o historické fotografii. Ano, protože prostě není z čeho tolik brát. No, ale že teraz už nesme v roku 1970. Pořád to přetrvává. No a o tom jsem právě chtěla hovorit, že prostě to, co jsem zdůrazňovala, že nejkonzervativnější je naozaj plátno. Potom je ta telka, kde máme tu Buffy a Xenu, a potom jsou knihy. Ale Hollywood je úplně patriarchálně zaprdený, hrozný. A to, já doufám, že to změní, protože já rada chodím do kina a já mám rada akčné věci. Ale prosím, já chcem vidět aj ženy, nie iba mužů. Nie iba prostě mužů, ale chcem vidět aj ženy. Partii.
A Zvietka mu som spomínala. To by bola parodia, ak si mňa. Na porovnanie, čo som vlastne ja tým myslela, že napríklad ženy majú úplne iné pózy na všetkých plagátoch. Všade im vidno. Počkaj, ja sa skúsim postaviť, ako stojí ona. Ok, odkúl sa aj krč. Proste, nejde to. Ako stojí muži? Tak ako majú stať, hej? Sú autorky na internete, ktoré robia tzv. Gender swap. No, a vidíte, toto je moja kritika, že keď ženu postavíte do mužskej pózy, vyzerá normálne, a keď postavíte muža do typickej ženskej pózy, tedy si uvedomíte, že no, nie je to celkom také normálne, hej. Poď ďalej. Napríklad kostýmy. Toto mi si nie prehrané kostým, to čo sa mne nepáči, hej, proste, alebo táto póza. To sa teda nedá ani postaviť takto. A ešte môj obľúbený tiež obrázok. Čiže ja mám problém proste s týmto komiksom, čo dúfam, že sa postupne zmení, lebo toto naozaj nemá žiaden cieľ okrem toho, ako zrušovať mužov, aby mohli si niekto robiť dobre pri tom, ale tak to je problém času desi a tak ďalej, čiže nemusí byť komiksom. A tuším, toto bol môj posledný slide. Ďalej. A nie, kde hrať ďalšie? Kde hrať ďalšie? Môžem hrať, alebo odporúčala by som hrať ďalšie hlavné hrdinky mimo fantasy a mainstream komiksu. To sú napríklad posledný časov detektívky, ako napríklad Fringe, ktorý bol dobrý, aj keď bol tam tiež pár problémov s tou hlavnou hrdinkou, hlavne, že v posledných sériách dosť prebral hlavnú úlohu ten partner. Ale proste ona bola dobrá hrdinka, Elementary, odporúčam, pretože je tam tá americká verzia Sherlocka Holmesa, kde je John Watson, žena. A ja som začala pozerať trošku, proste sa nie celkom presvedčená, ale je to naozaj dobré. Je tam ten seriálový posun, pretože z asistentky sa stane plnohodnotná členka týmu postupne. A je tam pripravené ešte ďalšie prekvapenie, ak by ste to pozerali, ktoré je tiež veľmi príjemné, takže naozaj odporúčam tento seriál. Miss Fisher's Murder Mystery, to som ešte nevidela, je to kanap, je to austrálske. A je to tiež v podstate o hlavnej hrdinke, ktorá žije v nejakých 20 alebo 30 rokoch v Austrálii. A rieši tieto prípady. No a potom klasika ako Alias a Afem Nikita mi sa ani jedno z tým nepáčilo. Pre neboj hrdinky trošku ploché, ale v podstate sú hlavné hrdinky. Nikita ma nehodnotilo aj seriálu a to je každý iný. To je iný, hej, ale vieš, Nikita začne tiež tým, že obeď v podstate násilnenie a ona aj zavraždí. Nie, nie, nie. Seriály nie. Ak si spomínam, jeden z tých bolo tým, že ona že prepadli nie niečo a ona niekoho zastavila policajta. To bol film, ale seriál to ani nerafičuje. Ale povedzme. Castle. Seriál? To nepoznám. Aha, tak tam je... Oni sú v podstate na stejnej úrovni a už tu jede... A ona je stejne schopná... A on je spíš jako, že to neschopný, ona je cvičená policajtka, on je prostě jenom jako nějaký spisovatel. A ten seriál má velmi dobrý postup, že oni prostě samozřejmě už to je nějaké šesté série, takže prostě ať už se dají dohromady, ať už se dají dohromady. A nejlepší je to, že oni se sice dali dohromady, ale vůbec to nabralo tomu seriálu. Většinou, když se dají dva dohromady, dva hlavní, tak prostě se dále dokyte. Tady to pokračuje úplně stejně úplně stejnou dobrou dynamikou, že prostě ona je schopná, protože má svoje vlastní schopnosti, je to tady detektivka a on pořád prostě, je to takhle neměné, ale jako... Vůbec mnoho pozvětíš. Ona se vydá to páčné elementary, že tam nie je romantické potom, čo je tiež úplně nevydané. A tam naozaj nie je romantické potom. Ale to má vidíš, ty 13, tam je tiež velmi dobrý pár prostě muž, žena s tím, že ta hlava je o mnoho chytrejšia. A tiež akože do konca sérii sú stále iba dobrí kamaráti a neskôršie dobrá dynamika. Máte niečo, hej, máte niečo alternatívne. Potom ďalej teda napríklad historických, ja som vybrala napríklad Dauphin Abbey, lebo to beží teraz. Tam sú tiež omiantné ženy, ale to napríklad tiež nie je v tom žánri, čo sme boli my, čiže musíme ísť mimo žánru, aby sme našli ďalšie hlavné hrdinky. Alebo v Dark Fantasy ako Panov Labyrint, tam je tiež hlavná hrdinka je dievča, čo je tiež nezvyčajné, lebo pred 10 rokmi, keď to natáčali, tak je hlavný hrdinou chlapec. A Dark Angel som tiež nepozerala, to malo tiež nejaké problémy, ale chala, čo si kapíl, a bola hodná hrdinka. A aj oni to vlastne potom mali to vysvali. Ako neviem, to nepozerala, ale môžete si kapíl. Táto sa Dark, taká pak už sú nejaké hodné hrdinky, alebo teda vedľajšie hodné hrdinky. Proste musíte sa hrať na dlhšie, aby ste našli dobré hodné hrdinky.
komiksu můžu rozhodně doporučit, komiks jmenuje se to jakože Dravci, Birds of Prey, a to je vloženě ženský superhrdinský tým, který má aj hrdinku, která jedna z nich je na vozíčku, ale je to velmi, velmi, velmi silná ženská hrdinka. No, poslední slide. My vám ďakujeme za pozornosť. Dúfam, že ste si z tejto prednášky niečo odniesli. A že aj muži si z tejto prednášky niečo odniesli. A že ak sa náhodou chcete stať spisovateľmi alebo režisérmi, tak viete, na čo máte dať pozor. Myslím, že to hlavne ženy síce, ale... Ďakujem tým, že to dostali. A to bolo od nás všetko. Máte nejaké otázky? Ale čo by ste ešte chceli, keď ste ešte chceli dodať? Kde sú čarodie? Prosím? Kde sú čarodie? Ako kde sú? Tie som nedala, pretože sú v podstate podobným zásusom ako Buffy, len nie sú také dobré. Ale proste, oni sú dobré, ale nie sú až také dobré ako Buffy. Oni sú lepšie. A čo nie sú lepšie. Oni sú také proste viacej klišovité. A všetky odehotnia, tak. Nie, tretia, menšie odehotnia. 24. Menšie odehotnia. Myslím. Ani prúdky nemiem. Ani zavolá dobre. Ale, sorry. Jediná, čo má rád, dve mozgové bunky. No, ale oni nie dvojí hodňa. Ale som to videla celá asi. Nevadí, proste môžete si aj čán pozrieť. A v podstate, čo najcvišie povedať je, že na začiatku, keby ste, v podstate hľadáme niekde, kde sú je najväčší, ja neviem, priehrš takýto silný ženský hrdiniek, tak je to k podivu anime a manga. Áno, o. Anime a manga je ocenianie milióny, milióny a milióny silných ženských hrdiniek. Takže tam malokedy môžete šlapnúť vedľa, pretože to sa tam tak veľmi nenosí, tam môže byť také... Aj ku podivu je to aj v mange, teda v komiksoch pre ženy, aj v komiksoch pre mužov. Aj pre chlapcov. Alebo v neutrálnych veciach, ako napríklad Miyazaki, ktorého film dajú všetky silné ženské hrdinky a všetky sú úplne super. My to tu vlastne preto nespomínali, pretože keby sme sa hej mali venovať anime a mange, tak tu sme ešte neviem do rána. A ty si chcela ešte niečo povedať? Áno, že od 80 rokov, neviem presne ktorý ročník, či 86-87, bol natočený film Labyrinth, David Bowie a hlavne tam hrala hlavná postava dievčinka. Ale to som nespomínala kvôli tomu, lebo tam si myslím, že chcem dosť upravil David Bowie. Mne to prišlo, že tam veľká tam bola. No hej, no ale David Bowie je to sa David Bowie. On tam však nechal. Ale to sa tam tiež častej na to, ale dievča. Ale to je hodne androgyny, čo si taký sa nebolo. Čo je tiež zaujímavé, hej? Rýpuče na tej koperánu. Čo? Rýpuče na tej koperánu. Tam je hlavní chodinka, nejaká metalová. Dôležité je, že je to metalová opera. To sa igra vidieť. Už najvyšiela, tak jasno. Ty jo, Anžele, no dobré číklad. Tak porušovanie. Ohnivá, iskrivá a výnimočná. Áno. Tam sú všetky. Ja som ju aj rozmýšľala, že to tu sem dám, ale práve že napríklad v tom ohníku, neviem, ona, ako bolo tam také zvláštne. Ja som napríklad čítala, mám to toho knižko ten problém, že prvý diel Iskrivu, od Iskrivu. Vidím, že som čítala po slovensky a moc sa mi nepáčilo, ale napríklad už tú Fire, som čítala už po anglicky, tam sa mi to veľmi páčilo. A ja som teda není úplne istá, že aby to s tou tretou knižkou vytrblo váhal kvôli tomu, že nesom si ťažká knižka bola dobrá, aby to... Ja mám pocit, že tá vytrbluje najlepšia. Hej, tak skúsim. A už to sa jak šla galáko. Ja sa na tom výnimočná ešte moc nepáčila, ale tá vytrbluje bola fakt dobrá. Takže nebol to tým prekávalom, ja som rozmýšľala, či to není prekávalom. Nebo niekedy preká spraviť to, ale... A my sme sa... Počkaj, tak dáme jednu otázku ešte tu a polo sa viadne k tomuto. Ešte ja som chcela spomenúť z toho anime, tak momentálne pred pár mesiacmi vyšlo anime, volá sa to Kill la Kill. Neviem, či to poznáte, ale je to ako veľmi dobré, sa mi to páči, ako nie je to na ten love interest, je tam to priateľstvo, len trošku, akože veľa ľudí to zdáva práve preto, že tam strašne veľa toho fanservice vlastne. Keď sa tam tie dievčatá, tak tá premena, tak sú tam kompletne nahé. Keď sa konečne už premení, ako majú ten svoj bojový outfit, tak to je vlastne také, že takto majú nejaké... No ešte, tá sexualizácia, ktorá spomínam, čiže to je vyslovene na presne fanservice, ale napríklad sila mu by to byť. A preto sa úplne som bože, to proste ako, že môj hrdina do smrti, ale Bunny bojovala, teda Musaki, alebo neviem, čo to vidieť, či po nemecky alebo japonsky. A ona keď bojovala, tam bol vždy jeden moment, kde musel prísť muž a povedal im, teraz sila mu. A ona, až keď on dal tento príkaz, že áno, teraz môže, tak vtedy išla po si finálne poraziť to mužko. To bolo tie 200 roky... Ale tak to bolo 10 rokov, že to budú
točili a stále to bolo. Ale vieš, ja to je predsa len ešte v 7. sérii, keď to Raúl tam nebol, tak túto úlohu prevzal hoci kto bolo po ruke, ale... Aj Ida by tam chcela Neptún, to je Uranus. No, proste nikto iný, a to by tam nikto vadilo, že na podstate jediný raz porazí na to môžem sama bez toho, aby nikto opäť vykaže, že teraz, teraz choď. No to je tam, že vlastne väčšie, strašne často za hrdinkou stojí, jaká to je eminencia mužu. No a... A ako hovorím, ak chcete nájsť silné ženské hraninky, musíte naozaj opustiť žáner paranormálne, mystery, fantasy a... Nemusíte, len na to ťažšie hlavne po filmoch, hlavne po filmoch, proste musíte ísť do filmov, ktoré sú proste iné, ktoré sú žánrové, ktoré sú to také komorné filmy, európske, tam nájdete silné hraninky, lebo to sú proste filmy, ktoré naozaj nie sú fantasy, napríklad film The Hours, Virginia Woolfovej a ďalšie proste na kartu vyslovnej ženy. Ale to proste nemá nič spoločné s tým, čo myslím, že musíte vystúpiť z toho žánru, v tom, čo sme sa vypohybovali, a hlavne ja, tam musíte to trošku hľadať. A každá hrdinka má svoje rozhodnutie. A prosím, teraz pozerala som na jeden film, jeden fantastické maliarka, ktorý je geniálny film, a asi nikto nepoznala. No, je to už názov, tak ja som Bola to Serafín. Je to maliarka, to už ani sme spomínali, jedna pomenia, hoď si bola. Teďka bude mi vcháze dňa, kniha, ešte to je dôležité, kniha je oveľa väčšia diverzita tých akože aké vidí národnosti a rásy. No a v knihe nájdete aj akože indiánku a boha hrdinku, inšku a boha hrdinku, miešancov, v podstate... A my si sa to asi boja natáčať. Ako? Že Amici sa tí postaví asi boja dáva. Ale tak nie len Amici, sú americké, nie len Amici, aj Európania dosť. Hej, ale myslím, že tieto knižky, to sú americké knižky, ale v podstate to je nejak edal, proste tomu, že také typy rozšírenejšie. Napríklad Harry Potter má v podstate všetko. Tam sú vlastne v podstate, aj už je v tých knihách, kde proste sú čierne postavy, biele postavy, v podstate rôzne národnosti. Aj zmiešané sa smieka, čo on je vieš, aká duším, nie? Čierka podľa mňa, sa. Ale v podstate, že je to v podstate knižka, ktorá má v podstate ruka všetko. Ale maj chlapo. Dobre, ale zase ako je to anglicko, zase ako... Anglicko po fratabatické strašne veľa vynikajúcnosti. Nie, ale... Oveľa viac ako u nás. Preto sa práve, preto sa objavujú. No, ale hej, také problematické. A hlavní hrdinovia sú vždy biela zelená vrstva. A vždy zdraví ľudia a väčšinou sú to mladí ľudia. Zelené si nejak proste tvojmi tými zazný. Tam ešte by sa tam dalo... Dobre, keď sa jednou tých klasických superhrdinov, samozrejme tí zdraví mladí, hej, to je, to sa nehovorí. Ale keď hrajú diverzitu, sú nejaké alternatívny, alternatívny model. Napríklad, čo mne vadí napríklad, že existuje seriál, ktorý bol náhodný v tom napríklad Doktor Who. Dávate postavu, ktorá je inteligentná, ale nie je nejak silná, čiže proste on je taký alternatívny hlavný hrdina, on nie je typický superhrdina. Nemáte takú ženskú postavu. Alebo máte napríklad tomu žroka Holmesa, kde si, keby bola žena, tak s kravám, on, tak si povedete, že je to kravá sprostá a nepozeráte ten seriál, ale proste, pretože je to chlap, tak je úžasné. Alebo neviem, Doktor Holmes. Je nejaký seriál, kde nejaká hrdinka, taká ložka, ktorá som je takéto s nami nie je. Jedna taká webová séria, Dexter, nehovala sa to Worm, nejaký dosť nešťastný názor, na Paragomes, neviem, či to poznáš. To je taký zaujímavý setting, že je to... Niekto sa snaží realisticky vykresliť, ako by to mohlo vyzerať, keby bežní ľudia mali super schopnosti a niekto sa dohodne do dobre, že to je zlo, ale nie je to tak super, že vždycky prehráme. A veľakrát to berú, sami to berú tak rezervo, že niektorí si povedali, že aha, mám super schopnosť, tak teraz naspal si dám nejaký cape ako vo filme a idem robiť ľuďom zle. Ale tam tiež hlavná hrdinka je nejaká stredoškolská dievča, ktorá nedočíta to ešte celá, hej, ale keď začína ako tak v podstate šikanovaná a podobne, ale podľa mňa je veľmi dobrý, keď sa má aj nejakú lopku a aj sa... Nie je to komiks, to je komiks, to je text. Áno, ešte možno jedna pripomienka. Celý čas čakám, že spomeníte Bechdelov test, tak neviem, či ste ho vyhol na to. Lebo akože v podstate dalo by sa možno hádať, že ako náhle ho musím použiť, tak už sa to asi nekategorizuje, že tam už nie je hlavná hrdinka silná, ale tým známe. Vidíš, tak teda nechcela až takové zacházať do štúdí, pretože... Toto je len skôr taký rule of thumb, v podstate to je tak jednoduché pravidlo, že v podstate pozrieť sa, že či v nejakom filme je nejaká scéna, kde sa dve ženy rozprávajú medzi sebou o niečom inom, než o mužom. Hej, tak ešte majú jméno. Byla tam docela kritika a je to spomenu jako feministka jako podobně a právě jak byl teďka Patrick Curry, tak se oproti tomu začal dělat makeover test, že je hrdinka, která má, je pojmenovaná samozřejmě, má nějaké schopnosti a má samostatný ark.
No to je druhá vec, že to bolo mecha, ale proste mne nesmohla na to hodnúť. Ja som ho nečakala do tia. No. Asi sme skončili, teda ďakujem pekne za výdržku.